Viete, čo by robili na večeri teraz? Viete čo, však teraz si tak odýchneme, ideme sa doštudovať, ako Kaliňák hovoril, porobíme si zuby, doučíme sa anglicky, choďte vládnuť. Viete, že naozaj, že teraz oni nedokázali vládnuť v konjunktúre. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Stane sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. V dnešnom špeciálnom dueli Startup diskusného klubu vítam po mojej pravici pravičiara pána Alojza Hlinu. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. A po mojej ľavici ľavičiara Luboša Blahu. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Páni, poďme najskôr poriešiť ten incident, ktorý sa odohral včera. A síce tá bitka Igora Matoviča s Robertom Kaliňákom plus ďalším mladým smerákom. Na začiatok sa chcem spýtať, či robíte nejaké bojové umenia, prípadne či chodíte do posilky alebo niečo také, či sa tu mám vlastne vôbec čo obávať, lebo vy ste také výbušné typy, tak by to nemuselo dopadnúť úplne kľudne. Ja síce do posilovne chodím, ale nie som určite násilný týp a celkovo strana Smer, nikdy ste ju nevideli, že by sme my ako predstavitelia Smeru chodili na cudzie mítingy a robili provokácie, čiže toto zjavne nie je náš štýl, ale pán Igor Matovič je zjavne duševne, povedal by som, nespôsobilý a ja to poviem na rovinu, on spĺňa všetky definičné znaky psychopata. Psychopata. A keď človek takéhoto typu príde na našu tlačovú konferenciu a robí bordel, výtržníctvo a polícia sa prizerá a nič nezasiahne, no tak jednoducho museli sme to vyriešiť my a verím tomu, že takéto veci sa nebudú opakovať, pretože neprospieva tento matovičovský štýl politiky slovenskej politickej kultúre, ale na druhej strane, keď cítime tie reakcie od ľudí, že ten Matovič, ktorý môže za smrť 20 000 ľudí, a tu mučil tých ľudí tým celoplošným testovaním, spomnite si, si zaslúži, neviem, aby takýto spôsob... taký expresívny slovník. Ja som o tom presvedčený. Na začiatku. Ja som o tom presvedčený. A myslím si, že pán Matovič je veľmi zúfalý, keď vidíte preferencie, že sa pravdepodobne nedostane do parlamentu a pokúša sa o niečo podobné ako pred tými 3 rokmi, že ten jeho kán, hej, že spraví nejaký záber na vilu a vyniesie ho to do nebies. Toto je zjavné zúfalstvo, pretože toto už naozaj ľudia zažili, už videli, že to je plagiátor, že to je blázon, že sa len háda, že rozbíja celú spoločnosť a že keď bol predsedom vlády, tak absolútne nič nefungovalo. A teraz, pokiaľ bývalý predseda vlády príde na tom velikánskom mafiánskom aute a ide nám rozbíjať tlačovku a je arogantný, porušuje zákon a tak ďalej, tak pokiaľ dostane, po čo si prišiel, tak na tom naozaj nie je nič zlé. Dobre, takže vy schvaľujete fyzické násilie zo strany pána Kaliňáka. Neschvaľujem fyzické násilie, ani dokonca si nemyslím, že išlo fyzické násilie, to bola potíčka. A on dostal nejaké šťuchance a plakal tam ako malé dieťa, skúvinal tam ako nejaké pesti dostal od pána. Ale to boli také šťuchančeky, že keby dostal reálne pesťou, tak má vybité zuby. Ten človek dostal šťuchančeky, lebo provokoval a došiel si po to, hej? A ja som presvedčený, že toto nemožno chápať ako nejaké násilie. Toto bola potička, takýchto veľa. Pán Hlina by mohol porozprávať, takýchto bolo aj v parlamente. Zoberte si, by ste mohli porozprávať. Spomnite si na progresívca Mihályho, čo robil, ako mlátil starších ľudí teraz na proteste pre DPOH. To bolo v poriadku, o tom sa vôbec nehovorilo. Spomnite si, ako zbili Alenu Krempacku, keď išla na protest Matoviča ešte pred niekoľkými rokmi. Spomnite si, čo robili progresívci na čele so Šimečkom, ktorí chodili narúšať mítingy Kotlebovcov. Zabudáte na všetky tie prípady, keď niekto niekde vytiahol ukrajinskú vlajku, aj ten tam nedopadli. Ľudia pravidelne, ľudia s americkou a ukrajinskou vlajkou, ako keby zabudli na to, že slovenská zastava je biela, modrá a červená. A s ruskými, tam, ale aj s ruskými vlajkami. Chodia tam aj s ruskými vlajkami. Nikto im neublíži, chodia medzi nami, provokujú, snažia sa, aby im niekto naozaj udrel, lebo ľudia sú samozrejme plní emócií. Nič sa im myslí, že tam boli tiež nejaké potičky. Nič sa im nikdy nestalo. Pán Hlina, otázka tá istá na vás, čo vy a bojové umenia a bitky všeobecne. A tak silu, ak nejakú máte, treba vedieť kontrolovať a keď sa vám to darí, je dobre, keď sa vám to nedarí, je to horšie. Ale ja k tomu, o čom tu je reč, a teraz rozmýšľam, že ako to bude dramaturgia tohto stretnutia, či sa mám byť o to, že vystúpiť alebo nechať tu na kadenciu, lebo pán Blaha spustí a kľudne 45 minút dá, ja to môžem byť úplne zbytočný. Čiže tomu, viete, že najviac to vystihuje tá titulka v dnešnom jednom denníku, hej, že k situácii na Slovensku predvolebnej sa vyjadrili už aj psychiatri. Hej, tá titulka vlastne, keby ste chceli nájsť vetu, že ktorá by vystihovala v dnešnú dobu, tak je to to. A čo sa stalo, prísne vzaté včera, Smer dostal pomoc z juhu, ten ruský vplyv, ktorý si hľadá svoje nejaké styčné osoby v tej Európe, má Orbána a Slovensko by sa zišlo, čiže čo urobil Orbán? Orbán pomohol tomu, že vytvoril tému, alebo chcel vytvoriť tému predvolebnú. A zrazu sa pred voľbami objavili migranti, zrazu sa ich objavili tisíce. Konšpirácia. Nie konšpirácia, to podložte.
To môžeme faktograficky povedať, keď máte 1400 prevádzačov v base a potom ich zrazu pustíte, keď bude, čo im povedali, že ako majú. Proste výsledok je taký, že sa proste nastavila téma a áno, Smer veľmi teda jej chopil, čiže urobil to, čo sa dalo očakávať. A Matovič, áno, svojím spôsobom zúfali, že Fiatky nezaberajú, kam nemá, išiel provokovať. Čo môžete urobiť, keď prídete pred takéto stretnutie? No tak to je len vlastne to predpokladaný konflikt. Hej. Ten konflikt nastal a ja som sám zvedavý, že ak sa toto ide vyhodnotiť, že čo s tým? Na tú konšpiráciu pána Hlinu, pretože ja sa študujem, že prečo Saska, ktorá sa snažila byť vždy taká ako vedecká, analytická strana, sklzáva do takýchto konšpirácií. A teraz pán Hlina použil jeden príklad. Nemá jediný dôkaz, že by to Orbán urobil nejak úmyselne, aby pomohol. Prebáve, to sú také špekulácie. Nehovoríte o tom, že tieto vlny migrantov sem chodia vždy o tomto istom čase každý rok. No vždy neviem, či úplne o tom istom čase v takejto kvantite, vždy, pán Blaha. Vždy je to koncom leta. To ja je, som teda, prepáčte, ale... Spomeňte si, ako Česi zatvárali hranice pred rokom. V tomto istom čase to bol. Dneska vidíte tých migrantov naozaj na každom kroku. Lebo nestrážili hranice, lebo ich sem nemali pustiť jednoducho. Dobre, a nie je to tak, strážili že... hranice, tak by ich sem nepustili. Prepáčte, ale to je legitímna otázka. Nie je to aj tak, že aj tá hranica maďarsko-srbská je trochu deravejšia? A prečo si Rakúšania? Nemali tam náhodou veľký plot, ktorý si Rakúšania vedia ustražiť hranice? Prečo tí migranti nesmerujú do Rakúska? Čo tí Rakúšania sú nejakí fašisti, extrémisti? Strážia si hranice, lebo to je povinnosťou štátu. A hranicu so Srbskom? Počkajte, ale hovoríme o rakúsko-maďarskej hranici. Prečo tí migranti z Maďarska išli na Slovensko? Lebo videli, hovorí sa že o nejakom papieriku, tak hovorí sa o nejakom papieriku, ktorý ste vy zaviedli. To vám vysvetlím veľmi rád, lebo toto je taký hoax, že sa študujem, že takúto hlúposť šíria. Takže skúsme to, dobre? Papierik o pobyte, ktorý tu fungoval celé roky a my sme ho v roku 2018 sprísnili. To znamená, pokiaľ dojde nejaký migrant, ktorý je legálny, má sa ako preukázať, má pás, má občiansky preukaz, tak vy mu dáte papierik o pobyte, hej? Čo mu žiadna krajina myslel. Nedá. Ale pokiaľ vy sem dojete ako ilegálny migrant, nemáte pás, ho. Nemáte pás, nemáte ho, nič, zadržíte, áno, ja to znamená, rozumiem. Pokiaľ, v tom zákone je priamo napísané, keď dojdeš bez pasu, bez občianskeho, tak ťa treba zaistiť a keď si zaistený, vtedy nemáš dostať papierik. Ale táto Hamranová banda rozdávala papieriky týmto migrantom desiatkam tisíc, ktorých legalizovala tým pádom. A oni sa tu teraz môžu pohybovať po celom Slovensku a to bolo porušenie zákona. Oni hovoria, že to je teda, že musia dávať tie papieriky. Dobre, môžem iba jednu vec. Prečo keď to teda je pravda, prečo počas Kaliňáka a Fica my sme žiadne papieriky nerozdávali, prečo tu neboli takéto migračné valy, lebo my sme chránili hranice a ak sa niekto dostal cez tú hranicu, tak bol zaistený tak a žiaden papier nedostal. To je opäť tá otázka, čo dal pán Hlina, či vám teda nepomáha Viktor Orbán. Ako vy hodnotíte teda situáciu s týmito papierikmi, nejaké potvrdenie o pobyte alebo čo to je? Je toto ten problém a je to aj ten dôvod, prečo napríklad Smer nepodporil tú mimoriadnu schôdzu, aby sa takéto niečo zrušilo? Poďte sa, je tu jednoznačná snaha ovplyvniť voľby. Hej. Zo zahraničia, áno. Mm-hmm. Tá snaha ide z Ruska, hej, a užitočný idiot svojím spôsobom, hej, na juhu od nás, proste plní úlohy, má to dohodnuté, proste systém sa... Áno, to robili Turci. Turci vydierali Európsku úniu, ako vydierali. Hej. Pustíme, nepustíme. Hej. Dáte nám, pomôžete na miliarda sem... priškrtili, nepomôžete, pustíme. Hej. A toto je presne to. Zrazu začala byť deravá tá srbská hranica, zrazu sa tu tí ľudia objavili. Aby to mal kto voziť, tak ich popúšťali z tých väzníc. A Robert Fico, ešte ani neboli pomaly v Krtiši, už tam rozostával mikrofóny. Čiže to bolo celé, je to prichystané, nachystané. Otázka je, že koľko sa dajú chytiť a nakoľko to z tohto pokusu ovplyvniť voľby na Slovensku, nakoľko my s tou urobíme tému. Doplním. Súhlasíte s faktom, že táto migračná vlna vám preferenčne pomáha? Že čím viac tu bude migrantov, tým viac budete mať výhlasov, lebo to dokážete využiť? Ja vám to poviem inak. Spomeňte si na rok 2016. Takisto tu bola veľká téma migrácia, však Robert Fico napokon v roku 15, myslím, zarezal tie kvóty v Bruseli a tak ďalej. A napriek to hovorí Andrej Babiš, že zarezal, to hovorí Viktor Orbán, že zarezal. No, ale skutočne si neviem, viete... Lebo traja, to, každý hovorí, že sami to zarezali. No nie, takto, my sme to samozrejme spolupracovali aj s Babišom, aj s Orbánom, čiže bola to súčasť... Tá verzia iná, súčasť hovorí sa inak, V4, ale prvý bol Robert Fico, to si skontrolujte, to je naozaj veľmi jednoduché. Ale v roku 16. To Smeru nejako nepomohla tá migrácia. Spomnite si, že na tom rastli skôr krajne pravicové strany, vtedy Kotlebovci, čiže toto vôbec nemôže byť ani náš zámer. Jednoducho,
naozaj nežijte v tej konšpiračnej realite. A ja sa čudujem ešte raz Saske, že tu máme teraz konšpiračnú teóriu od pána Žiaka, že ja mám ruský pás, ruské občianstvo, čo sa ukázalo ako hoax, ale vidíte, takto konšpiračne oni žijú, že všetko sú to kolaboranti, všetko to plánuje niekde Putin v Kremli a má nás na telefóne a takýmto spôsobom teraz osočujú Viktora Orbána, veď to je absurdné. Počkajte, pán Blaha, ale nevyužívate vy takisto tie teórie, máte súdny zákaz hovoriť o prezidentke, že je americká agentka, nie ste vy práve tým strojcom a tým, kto priniesol nejakým spôsobom neoverené informácie do rád vysvetlím. Ja som nikdy nehovoril. Nikdy som nehovoril, že pani Čaputová je tajný agent. To som nikdy nehovoril toho v tom štýle, že James Bond a že ju platí CIA. Nie. Ja som hovoril, že má veľmi proamerické postoje. A že si chodí na pokyny pre... To som tiež nehovoril. To slovo agent sa na Slovensku používa už niekoľko rokov na označovanie nás, že sme ruskí agenti a ich, že sú americkí agenti. Na základe toho, že ide o hyperbolu a expresívne vyjadrovanie toho, že máte názory, ktoré pomáhajú podľa jednej strany Rusom a podľa druhej strany Američanom. To sa používa. Nás označoval, si pamätám ešte pán Frešo, pán Hlina si bude pamätať. To bolo ešte SDKU a začal s tým, že my sme ruskí agenti vtedy. To začali oni. A my sme to potom prevzali a používali, lebo pokiaľ do vás bijú, tak vy musíte vrácať späť. Dobre. A teraz, ja som to použil na pani Čaputovú ako hodnotiaci úsudok. Nie, že súd vám to zakázal, čiže aj naše štátne orgány uznali, že s tými vašimi výrokmi nebolo úplne všetko s kostolným poriadkom. Pán Hlina, ja tú debatu posuniem. A nemáte naozaj pocit, že vy ako strana, ktorá sa ostro vyhraňuje voči tomu, čo hovorí Smer, nazývate to dezinformácie, hoaxi, propaganda, že sami ich vytvárate napríklad prostredníctvom pána Žiaka o Blahovom údajne ruskom pase? Nemali by ste si aj vy trošičku vstúpiť do svedomia? Viete, že nechcem, ja poznám úplne zbežne ten prípad. Asi to sa stane. No tak viete, že sa to stalo, chudák chcel si to overiť, nedalo sa to, chyba sa stane. Tak a čo teraz? Hej, že podľa mňa to není taká nejaká, čo úplne fatálna. Čiže nie je to nejaký váš systémový komunikačný prvok? Nie je to systémový komunikačný prvok, ale viete, že nejakým spôsobom sa treba brániť a minimálne na to upozorňovať. Viete, že dneska je 23. 22, ja neviem, že či boli tisíce migrantov na hraniciach. 21, neviem, či boli. 20, viete, a zrazu pred voľbami, mesiac pred voľbami sa zrazu objavia 10 tisíce migrantov a komu to vyhovuje? Vždycky je to cui bono, cui prodes, že komu to pomáha? A je tam, alebo nie je tam tá linka? Ale však nech sa k tomu doma vyjadrie, nech k tomu čo povie. Pokiaľ viem, vojna v Sýrii stále je, bol aj minulý rok, aj predminulý, len nejak chýbali. My sme ju vytvorili, predpokladám. Kvôli tomu, aby sme vyhali voľby. Nie, iné by som chcel povedať. Viete, čo je toto? Neviem, čo vidím prvýkrát. Viete, čo to je? To je program Smeru. Aha. Že vážení ľudia, ktorí toto pozeráte, že toto je vlastne, Smer je premiérska strana, trikrát premiérska strana. Pozrite sa, ja som to vytlačil v ich fonte. Pán Hlina, neviem, či trošku nepredbiehate, ale... Ale dovolte mi to povedať, lebo ja teraz, že o čom ideme rozprávať. Zradosť, sa porozprávam na našom programe. Lebo... Mal som to až trošku neskôr na V väčšom fonte, a je to jednostranne tlačené. Čiže keby som to tlačil v fonte, ktorý je primeraný a na obidve strany, tak je to 6 strán. Predstavte si, že tu je premiérska strana, ktorá má 6-stranový program. A teda, o čom sa ideme rozprávať? Pán Hlina. Pardon, ale končím. Viete, aby to nebolo, že teda je to bežné, že také programy sú, tak som si dovolil spraviť také, že SPD, hej, vlastne nemecká, má 64 strán, niekde som si to písal, a v Rakúsku SPO, hej, má 164 stranový program. Hej, čiže, čo si tu my žijeme? My si tu žijeme ten náš karpatský svet a v tom karpatskom svete fungujete tak, že nepotrebujete program, stačí len strašiť a hrúziť a vytvárať po dohode s niekým proste... Otázka je, pán Hlina, či vy ako Saska to už trošku nepreháňate, vy ste mali nejakých 1000, neviem koľko riešení, neviem koľko z nich sa vám, teda Richard Sulík hovorí, že teda možno až polovica, alebo ste nemali pod palcom všetky tie rezorty. Takže či vy nie ste na tej opačnej strane extrému, ako hovorili rôzni politológovia, ktorí tu sedeli, že ste si z toho programu spravili nejaký fetiš a že... Dobre, proste miesto reálnych skutkov máte. Ja chápem, že ten rozsah je iný, 160, ale či to nie je taký fetiš z vašej strany na program? Prečo fetiš? Ja neviem, celkom nerozumiem tomu, že prečo fetiš? Akože pre Boha, však idete do súťaže s čím? S tým, čo chcete. A to, čo chcete, si napíšete. Možno aj s tým, čo ste urobili. Alebo... A čo ste urobili? No, však ja myslím, že tam to znesie nejakú túto, ale... Pre porovnanie, hej, 260 strán strany SAS. Pán kolega, počkajte, ale pán Blaha, ja len chcem jednu vec povedať. Povedzte. Vy ste boli ten, keď už sa tu otvorila táto téma, ktorý nejakým spôsobom kritizoval napríklad Zuzanu Čaputovú za materiály, ktoré vydala, aký majú nízky rozsah. Do toho ste ukazovali vaše knihy. Presne to bol tento príklad, že tuto máte nejakých pár strán,
máte tú knihu a vy ste kritizovali, že niekto nie je schopný proste dať odborný text, takže nie je toto presne mieraná kritika na vás? Bavíme sa o vedeckých knihách, lebo áno, tam som napísal niekoľko buchiel a pani Čaputová niekoľko brožúrok, takže tam áno, tam to sedí. Tak teraz sa bavíme o politickom programe. Politika nie je predsa vedecká disciplína, hej, a ja chcem naozaj upozorniť aj pána Hlinu, že viete, keď 3 roky rumplujete štát ako Saska spoločne s Matovičom a de facto ste zdvihli štátny dlh o 26 miliard, hej, o 26 miliard, zo 48% verejný dlh na 58%, a potom si vždy pred voľbami vytvoríte nejaký lexikon kúziel, že vidíte chrániť verejné financie. Však sa chytajú za hlavu všetci. Tak prečo ste to nerobili tie 3 roky? Prečo ste tu zadlžili Slovensko horšie než Gréci svojho času? Takže preto asi má dramaticky väčší zmysel sledovať to, čo tá vláda alebo tá strana robila, pokiaľ vládla. A ľudia vedia, čo Smer, Slovenská sociálna demokracia robila, vedia, aké máme základné hodnotové nastavenie, že sme ľavičiari, že sme vlastenci, a veľmi jasne im hovoríme, čo budeme robiť. Sociálnej politike, že chceme podporiť verejné investície, že chceme konsolidovať verejný rozpočet len veľmi slabo, aby sme dokázali pomáhať ľuďom. Hovoríme o zahraničnej politike, že nebudeme posielať zbrane na Ukrajinu, že nebudeme podporovať vstup Ukrajiny do NATO. Máme takýchto cieľov vytýčených niekoľko, ktoré pravidelne komunikujeme, a sme zhrnuli niekoľko základných hodnotových téz, bo by som to ani nenazval programom, to je také východiska našej programovej práce. A samozrejme pracujeme ďalej na programe, ale dobre, každý pozná Roberta Fica, každý pozná Luboša Blahu, jeho názory, môžu si prečítať aj moje knižky, keď už naozaj by pán Hlina veľmi chcel niečo rozumné čítať, ale oháňa sa tu nejakými knižkami. Dobre, ale Culíka, ktorý tu 3 roky rumploval Slovensko, to si vieš. Vy ako politológ, ja ešte doplním, vy ako politológ, ako toto vnímate, že naozaj premiérska strana, ja si to pamätám ešte tie voľby predtým, alebo tie ešte predtým, že naozaj analytici nemali ani z čoho hodnotiť ten váš program, že vy ste ho dali pár dní pred voľbami, len niečo možno tohto rozsahu, alebo ešte menej. Čo vám to vypovedá? Bolo by toto možné v nejakých vyspelých západných demokraciách, keby socialisti proste nemali nejaký komplexný program, ktorý... Povedzte mi, že čo konkrétne o nás neviete? Čo vám chýba? Povedzte mi jednu vec, lebo mám pocit, že tu vytvárame si tu nejakého slameného panáka. Čo vám chýba, že sme nepovedali, v ktorej oblasti, napríklad, čo budeme robiť? Povedzte mi, že čo vám chýba? Napríklad. No však, čo o nás neviete? No ale čo tým hádam o tom, že ja by som sa vás mal pýtať tuto na všetky oblasti verejného života. Môžeme sa tom, že predložíte nejaký materiál verejnosti, aj odbornej verejnosti, aby ho mohla... Predložili, ale ja nemám pocit, že voľby na Slovensku alebo celkovo v Európe prečo to tak rozhodujú programové tézy a analytici, ktorí ich potom nejakým spôsobom glosujú. Toto naozaj nie je prípad ale Slovenska, ale nikoho v Európskej únii. Keď si chcete pozrieť, je to taká povinná, akým smerom chce ísť slovenská ľavica, povedzme, tak si zoberte knižku od Petra Druláka, kde mám kapitolu o tom, kam sa má uberať slovenská ľavica, že to má byť národná ľavica, vlastenecká ľavica. Čiže my sme... my sme hodnotovo ukotvení. A naozaj, napísal som ja sám niekoľko kníh, kde tú ukotvenosť zdôvodňujem. Filozoficky, ekonomicky, politologicky. Čiže pokiaľ máte záujem o naozaj vedeckú diskusiu, poďme do toho. Ale pokiaľ sa chceme baviť o tom, že Sulík si napíše nejakú kuchárku, ale 3 roky tu rumploval Slovensko a to má akože zvrátiť všetko to, čo napáchal, tak je to absurdné. O tom ja hovorím. Dobre, nech sa páči. Vedete, že tak, vážení občania, teda počuli ste, že ak chcete vedieť, že čo bude Smer robiť, tak máte ísť do knihkupectva alebo do knižnice a pozrieť si nejakú knižku pána Blahu, hej, alebo pána Druláka, hej, a tam sa dozviete. Nebláznite. 6 strán. Strana, ktorá ide vyhrať voľby na Slovensku, je to hazard. Toto je naozaj hazard. 6-stranový program vám predstavila. Hej? A už odhľadnúť do toho, že aj skvosty, ktoré sa tam spomínajú, nie na prvej strane, kde vlastne strana hovorí o tom, že treba existuje aj iné zriadenie ako Čína a Vietnam, ktoré sa rozhodli s inou formou vládnutia. Na čo nás pripravujete? A treba to rešpektovať. Na čo nás pripravujete? Hlina, nechceme viesť vojny s nimi. Nechceme s nimi viesť vojny. Pán Hlina, ale keď sa o tom bavíme, tak vy ste obchodovali, alebo ano. Ak stále obchodujete v Číne. Takže čo, keď napríklad taký Danko hovorí, že treba podnikať v Rusku, že je tam kopec napríklad nemeckých firiem, mali by naše firmy, ako aj vy, vás nasledovať a obchodovať s Čínou, keďže vieme, že tie ľudské práva a ochrana životného prostredia sú tam na úplne inej úrovni ako u nás? Viete čo, v Číne, Čína je fenomén, veľký fenomén, na ktorú by sme zhodli tri relácie. A otázka stojí, my sme 2 týždne pred voľbami na Slovensku. Ja tu len hovorím, že tu existuje strana, ktorá ide vyhrať voľby. Je to 3-krát premiérska strana, má 6-stranový program. A vy sa ma pýtate na Čínu. Číne treba obchodovať. Treba s nimi obchodovať, to je úplne pravda. Nie, že vy kritizujete, že hovoria, že existuje iné zriadenia. No? Na druhú stranu s tou krajinou obchodujete, tak ak by som hovoril... Čo ma vadí potom, že hovoríme, že treba rešpektovať aj krajiny s inými zriadeniami, lebo
nehovoríme len o Číne. Ja som to bola tá otázka. Absolútne nerozumiem, že nebláznite už, nebláznite. Čiže Čínou obchoduje každý a teraz vlastne teraz to stočte. Ja hovorím, že v Európe je politická strana, ktorá dáva, podsúva, že sú aj iné systémy zriadenia ako parlamentná demokracia. A ako príklad uvádza Čínu a Vietnam, a čo to má byť pre nás inšpiratívne? Nie, hovoríme, že to treba rešpektovať. Že my nechceme viesť vojny s krajinami, ktoré majú iné zriadenia. A vy chcete viesť vojnu s Vietnamom? Žijete v Európskej únii. No. Európska únia hovorí o tom, ako treba dávať sankcie na krajiny, ktoré nerešpektujú ich svetonázor ohľadom ľudských práv a podobne. A my hovoríme, že nie. Poďme s nimi obchodovať napriek tomu, že majú iné zriadenie a že možno nie sú takí upätí na tú ľudskú právnu ideológiu. Prepáčte, ale toto, nie je toto trošku akože také silné vyhlásenie, že byť upätý na ľudskoprávnu ideológiu, keď tam podľa mnohých prebieha genocída napríklad. Genocída, to je taká hlúposť. Keď hovoríte, že upätý, akože oni hovoria, oni keď hovoria, ich dávajú, keď ich dávajú do nejakých koncentrujúcich miest. To sa rád vyjadrím, lebo ste strelili strašnú a podobne. Strašného capa ste strelili a teraz to už vysvetľujete. Oni nazývajú genocidou, ktorá má jasnú medzinárodnú právnu definíciu, že vlastne zabraňujú reprodukciu. Hej? To znamená, oni považujú za genocídu, čo je vyvražďovanie ľudí, vyvražďovanie a v prenesenom zmysle slova, lebo že nedovolujú ľuďom, aby mali toľko detí, koľko by chceli. Čo inak v Číne bolo platné pravidlo, mali tú politiku jednoho dieťaťa veľmi dlho. To bola genocída. Pán kolega, to, čo hovoria Američania a americká propaganda o Číne, je súčasťou ich geopolitického sporu. A vy to nemôžete teraz takto nekriticky preberať a hovoriť, že tam je genocída. Tam žiadna genocída nie je. To je jeden hoax. A ja sa naozaj čudujem liberálnym médiám, že preberajú takéto hoaxy. Dobre, ale asi sa tam nežije im úplne ideálne, asi by ste si to s nimi nechceli vymeniť. Komu sa žije ideálne? Žije sa ideálne v Saudskej Arabii? Žije sa ideálne v Saudskej Arabii, lebo to je spojený štátov amerických, ktorému sa predávajú zbrane. Nie, mne len ide o to, či to trošku neznevažujete tie problémy, ktoré v Číne naozaj sú. Povedal som vám priamy príklad, povedal som aj tie dôvody, na základe ktorých... Aj odpoviem. Čiže v Číne s ľudskými právami je to všetko v rámci. Ja iba hovorím, že tam nie je všeobecné volebné právo. My nemáme právo, sú voľby. My nemáme právo ako Slováci teraz mentorovať a prikazovať iným národom, iným civilizáciám, a čínska konfuciánska civilizácia je iná, ako je tá európska liberálnejšia, hej? To isté platí ale aj o moslimských krajinách. Tam sa asi neočakáva, že teraz tam budú mať ten typ demokracie, ako je vo Švédsku. No, to isté platí aj v afrických krajinách. To je kritizované Západom. To je v poriadku, ale prečo sa vyberá práve tá Čína a práve to Rusko ako tí nepohodlní? Ale ďaleko menej sa kritizuje povedzme Saudská Arábia, alebo Izrael, alebo iní spojenci Spojených štátov amerických, kde už zrazu nevadí, že Saudská Arábia tam rozmlatila Jemen, že tam zomierali deti a ešte sa im predávali zbrane. To bolo v poriadku, ale v prípade Číny sa by máme vymýšľať nezmysly, že tam prebieha genocida, aj keď to absolútne nie je pravda. Preto ja iba hovorím, rešpektujme. My rešpektujeme aj tú Čínu, aj tú Saudskú Arábiu, aj tie iné krajiny, ktoré majú iné zriadenia, a iba toto chcem, lebo pán Hlina sa to snažil prekrútiť, že to my chceme akože vybudovať na Slovensku, to je nezmysel. My rešpektujeme európske princípy demokracie, len hovoríme, že nemáme viesť kultúrne vojny voči krajinám, ktoré majú iné zriadenia. Bol tam určitý obdiv Roberta Fica aj voči čínskej hospodárskej politike v minulosti. Pán Hlina, vy ste sa hlásili. Znova, teda ak by som mohol využiť túto reláciu aj na to, že 2 týždne pred voľbami, že ľudia dávajte pozor, lebo z tých 6 strán programu je tam takýto skvost, lebo oni teda idú aj financie spravovať a zvažujú skratenie pracovného týždňa a participáciu zamestnancov na riadení podnikov. Vážení, počúvajte dobre. Participácia na riadení podnikov. Nech sa páči. To už ani komunisti podľa mňa tak nenapísali. Takže rád vám to vysvetlím. Participácia na... Takže vážení ľudia, ktorí máte cukráreň, určite máte niekoho, kto teda by rád participoval na riadení vašej cukrárne. A potom ešte otázka stojí, že teda, že čo tam predajú nejaké podiely. Nerozumiem, že či tam boli ste niekedy v Mondragone? To je španielská veľmi významná kapitalistická firma, kde participujú zamestnanci, je to družstvo, participujú na riadení podniku. Pán kolega, môžem? Fungovalo, sme sa o tom trochu bavili pred reláciou, ale tak vysvetlite. Len to vysvetlite, aby sme. A dobre, tak ja kľudne pôjdem aj preč, lebo však na čo som tu ja, ako komunikátor. Dobre, takže poviem niekde... Nechajte ma tu dohovoriť. Niekde u Pôra, v Tatra vagónke Poprad. Ten, čo tam montujete kolesa na tie vagóny, si teraz povie, že ja chcem väčší plat, lebo príklad, táto firma obchoduje so štátom, tak pán Pôr sa uskromní a... Príklad vašej obľúbenej Ameriky. Z vašej obľúbenej Ameriky, Spojené štáty americké. Pán Blaha, ja som bol viackrát v Rusku ako v Amerike, keď sa o tom bavíme.
Tam bol taký projekt, že participácia zamestnancov na riadení podnikov. Presne to bolo v Amerike, veľmi slávny projekt. A tam proste tieto firmy, ktoré boli väčšie samozrejme, ktorí mali nad, myslím, 500 zamestnancov, skúšali tieto projekty. A on to fungovalo, lebo tých zamestnancov to aj motivovalo ďaleko viacej byť iniciatívny, ďaleko viacej makať, pretože mali z toho aj oni potom zisky a mali z toho aj oni potom benefity. To je princíp ekonomickej demokracie. A opakujem, v Európe oskúšaný vo viacerých západných krajinách, vo Francúzsku, v Nemecku, Španielsku. Čo je na tom zle, pán Hlina? Prečo tu chcete len ten robustný kapitalizmus z 19. storočia, kde je ten zamestnanec otrok a vy ako veľký pán ho tam budete vykoristovať? Veď to je absurdné. Prečo nezapájať tých ľudí dramaticky viac do riadenia podnikov? Pán prečo Blaha, nie? Smer vytvoril, viete, akú participatívnu podnikateľskú skupinu? Vymenujem vám. K téme sa vráte. Kde máte vy Boha na úteku? Kde máte Kočnera v base? Kde máte Baštrnáka? Už není v base, ale bol v base. Kde máte Počiatka na úteku? Kde máte Širokého, možno na úteku? Kto sa k vám hlási? Povedzte mi, ktorý podnikateľ sa k vám hlási? Ktorý hrdo si povie, ja podporujem Smer? Sú dve strany na Slovensku, ku ktorým sa hlásia podnikatelia. Je to PSK a SAS. A vedia prečo. Koho ste vy vytvorili? Keď vy hovoríte, že idete vytvoriť niečo tak fantastické, že aj v Amerike to funguje, povedzte mi, kto sa ku vám hlási. Ja som vám vymenoval tých, ktorí boli s vami spojené. Ľudia, počúvajte dobre, hentí blázni, čo chcú, máte sadrokartonárskú firmu a máte tam možno niekoho, kto je lenivý, nechce sa mu, neodkladá si vercajk, ale bude prvý sa prihlási na to, aby participoval na riadení vašej stavebnej firmy. A Blaha mu bude pomáhať. Viete, čo robia teraz smeráci Bekmatov, to je vaša 150-ka. Niekde som videl, že postáva pred fabrikami a rozdáva nejaké letáky, že neviem, čo sa majú ľudia a čo je na tom? Nech sa páči. Vážení, nech sa páči. Tuto máte program. Participácia zamestnancov na riadení podniku. Založte si podnik, choďte prvý do roboty, choďte posledný z roboty, nespíte, nejete, tvoríte, vytvárate, chcete niečo vytvoriť, niečo po sebe nechať a prídu títo bolševici komunisti. Hlina asi trošku hovorí podnikateľ. Áno, ale ja som sa skúsenosti. Pán Blaha, zase to. Ako môže takú stupiditu? Nepáčte, budem sa pýtať, ja posuním tú debatu. Ja budem reagovať. Pán Hlina podniká v gastre, ja veľa známych mám, ktorí podnikajú tiež gastre, hovoria, že s ľuďmi je to problém. Proste niekto nepríde na čas, berie peniaze, berie materiál a tak ďalej. Ako by ste si to predstavovali, že takýto človek, ktorý už má status zamestnanca, ktorého nie je také ľahké vyhodiť na základe nášho zákonníka práce, že by mal takýto človek vlastne spolurozhodovať o firme. Spolurozhodovať, to je, tomu sa hovorí kodeterminácia, je to inak v Nemecku, dokonca to myslím. Dobre, ale ide o to, že ten človek, ktorý... To je veľmi dobré, že pán Hlina tu teraz reprezentuje ten robustný podnikateľský záujem a my na druhej strane veľmi otvorene a legitímne hovoríme, že my chceme byť na strane zamestnancov, na strane pracujúcich ľudí, na strane tých slabších. Hej? Dobre, že to ľudia vedia. Vy ste tá pravica, to je korektné, my sme tá ľavica. A my chceme naozaj sa inšpirovať aj projektami, ako je kodeterminácia z Nemecka, ako autogestión z Francúzska. To sú projekty. Ja som sa vás pýtal na konkrétnu vec. Počkajte, to je presne to, čo ste sa ma pýtali. Keby ste pojmy poznali, čo by ste mali, tak by ste vedeli, že o tom presne hovorím. Toto je tá kodeterminácia, spolurozhodovanie. A keď hovoríte o gastre, boli príklady aj z gastra z Francúzska, boli príklady z Argentíny, z Španielska. Naozaj som o tom veľa písal, takže čokoľvek sa vás pýtate, rád vám odpoviem. Ale pravdou je, že aj ten zamestnanec, pokiaľ má pán podnikateľ pocit, že by ho mal nejakým spôsobom sekírovať, lebo ako hovoril pán Trubán, tí robotníci to len kradne, to sa o nič nestará, tento opovrhlivý postoj je úplne odpudivý voči bežným ľuďom, ale dobre. Keď pokiaľ ten pocit má, nebude lepšie, pokiaľ bude mať ten zamestnanec takisto chuť participovať oveľa korektnejšie na riadení týchto podnikov a tak ďalej, lebo potom by okrádal de facto sám seba, keby náhodou takéto niečo spravil. Rozumiete mi? Tie družstva fungujú efektívnejšie. Opakujem, pozrite sa na ten Mondragón na konci, na severe Španielska, respektíve Baskicku. A potom vy, pán Hlina, vy si to nenaštudujete, nič o tom neviete, nepoznáte ten problém a teraz tu vyhukujete, že ja som tu ten veľký kapitalista, mne niekto chce siahnuť na moje rozhodovanie. Veď to je arogantné. A ste pravicovo arogantní, ja teraz nemyslím to osobne, arogantný ako podnikateľ. Neviete si predstaviť, že by ste sa s tými zamestnancami normálne bavili, že by tu bol sociálny dialog, že by mali vyššie platy, že by dokázali participovať na týchto veciach. Dobre, pán. Teraz a týmto už tú tému ukončíme. Poznámka, lebo pán Hlina aj veľmi neférovo zautočil. Nebol to náhodou váš pán predseda Sulík, ktorý raňajkoval s Kočnerom a dohadoval generálneho prokurátora s Kočnerom? Vy hovoríte o Kočnerovi ako našom? Veď to je váš, on je s vami spojený pupočnou šnúrou. Hovorila o tom Blahova, hovoril o tom váš Rajta. A počkajte, ale zase ľudia. Pán Blaha, tu budem zase kontrovať. Keď Kočner posielal motáky, tak tam myslím neboli...
tam boli iniciály RF to vybaví, hej, a podobne. Oh, takže my s Kočnerom absolútne nemáme. Jaže Bouto neodkazoval sa na Richarda Sulíka, práve sa odkazoval na vášho predsedu, ktorý ovládal stranu na vášho predsedu. Potvrdili to aj kolegovia z SAS, ktorí tam fungovali, Rajtár, Blahová. A Kočnerovi teda advokáti sa pravidelne sú na tlačovkách Smeru, boli spolu na chate sa rozprávať a tak. Čiže to už naozaj nemyslíte vážne, že by advokát nemohol teraz nejakým spôsobom. Nie, ja on hovorím. Teraz čo budeme teraz? Pán Hlina, ale poďme naozaj k tomuto. Neriešme Kočnera, riešme toto a pôjdeme na ďalšie body. 12 rokov, koľko ste to vládli. Fico ešte nevytvoril žiadnu hodnotu mimo politiky, hej. Vy ste neviem koľko v politike. 12 rokov ste vládli. Povedzte mi za tých 12 rokov, kde tu Mondragoru, či čo to... Kde ste vytvorili nejaký zázračný svet koexistencie podnikateľov s participatívne riadenie? Kto to tak participatívne... A vy ste žili na Marse? Ja som sa pýtala, pardon, lebo... Dohovorí, dobre. Jasne. 12 rokov ste vládli, vytvorili ste tu nejakú skupinu podnikateľskú a povedzte mi, ktorá z nich, kto široký mal Mondragoru? Oni tam riadili participatívne. Kto? Bašternák? U Bašternáka to vedieť, bolo? Družstvo na Slovensku? U Počiatka to chcete bolo? Vedieť, aké sú družstvo niekoho na Slovensku? Niekoho ste vy vytvorili. Povedzte mi jeden exemplárny prípad, že teda, že áno, tu na 12 rokov sme vládli a toto sme vytvorili a funguje to. Povedzte mi jeden jediný štát prípad. Štát má vytvárať podniky? To, ale však vypíšete, že má, nie? Že podporovať participáciu. No to je a tak, dobre, 12 rokov ste vládli. Podporovať sociálny dialog. 12 rokov ste vládli a čo ste vytvorili? Sociálny dialog. Ľudia sa majú pozerať, nie to, čo vám nasľubujú. Títo 6 strán, ale čo ste urobili? To stabilita, sociálny dialog. Odbory, zamestnávateľia sa bavili. Čo ste urobili? Urobili sme... Čo? Čo? Vy ste nežili? Vy ste tu nežili, hej? Ale, 3 roky Sulíka, neexistoval sociálny dialog. Idem, 3 roky Sulíka, tu neexistoval sociálny dialog. Včera som bol pri mame a idem stále niečo podiaľ. Dobre, pán Hlina, ostaňme. 3 roky ste to rúbali Slovensko. A nám idete vyčítať, že tu bol sociálny dialog. Pán Hlina, dobre, posuňme sa naozaj. Zostaňme ešte pri tom násilí. Chcem sa spýtať vás, pán Hlina. Vy teda kritizujete samozrejme to, čo sa dialo včera. Na druhú stranu TV noviny priniesli správu, že vaša 95-ka Miroslav Martinka sa pobil počas varenia guláša. Podľa Markízy malo ísť o brutálnu bitku. Vy sa cítite komfortne byť na kandidátke s takýmto človekom? Viete, to je... Neodpoviem na tú otázku. Predpokladám, že Saska to vyrieši. Sú mechanizmy v rámci zákona, ako sa to dá vyriešiť, keď sa bude poznať skutkový stav. Verím, že sa to podľa toho... Čiže čo chceli by ste, aby sa to... Nie, pán Hlina. No. Potom o tom môžete hovoriť. Keď ale vám... hovoríme o programe, hovoríme o tom, čo bude pre Boha. Nejaký pán Martinka, ja neviem, kto to je. Tak... Pre mňa, za mňa. Viete, o čom hovoríme? Hlina... Za 2 týždne ľudia dajú niekomu moc v tejto krajine. A tu chcú ju dať strane, ktorá vytvorila 6-stranový dobre, program. Dobre, to už ste povedali. Ideme podľa môjho scenára. To je dôležité. Dobre, ne? Čiže máte dôveru v Sasku, že sa s tým nejakým spôsobom ano. Vysporiada. Na druhú stranu, pán Blaha, vy ste v pohode, že s vami kandiduje nejaký pán Gluk, teda, ktorý Matovičovi dal 2 pesti, ešte sa tým chváli na Facebooku, že to je teda za všetkých ľudí, ktorí Matovič ruinoval životy. Iba sa pýtam, nehodnoťme toto, či ste s tým komfortní. Vieme, že prišiel nejakú funkciu v Košiciach teraz. Som s Richardom Glíkom absolútne komfortný a včera sme sa tak trošku aj pýtali našich voličov na mítingu v Žiari nad Hronom, že ako reagujú na Richarda Gulka. A viete, aká bola odpoveď? Aplauz. Ešte. Aha, ešte. Okay. Čiže tá popularita pána Matoviča, počkajte. Tá popularita pána Matoviča, ktorý tu naozaj country ľudí. Čo naozaj mu mal vybiť zuby. Nie, dobre, že toto bolo ako samozrejme aj obrazne povedané. Ale tí ľudia naozaj nedokážu lutovať Matoviča, ktorý provokuje, country tu ľudí, robil strašne zle. Čo to znamená to ešte, aby sme si predstavili? Bolo to nadnesené, to znamená, že humornou formou povedané, že v poriadku. Pokiaľ Matovič došiel sa pobiť a dostal naspäť, tak je to v poriadku. Lebo to bola potička. To bolo tak, že on kopol toho Roba Kaliňaka, až potom nasledovala reakcia. Čiže to bola sebeobrana. A naozaj sme sa snažili upratať Matoviča, lebo porušoval zákon. Nie, či to bola úplne legitímna obrana, keď leziete niekomu do auta. Počkajte, ale prečo sme tam liezli? To nebolo tak, že sme išli vylúpiť auto, ale preto, lebo tam bol a porušoval zákon. Dobre, mohla to spraviť dneska polícia. Polícia tam nebola. Potom tam prišla a zasiahla. Ale bola tam štátna polícia a nič nerobila. Toto ako vysvetlíte, že Hamranová štátna polícia sa prizerá na to, ako Matovič porušuje zákon a my to musíme ísť riešiť. Dobre, pán Hlina, čo sa týka tých bitiek, vy máte také známe video v parlamente, myslím, že to bol pán Martvoň. Máte teda vy o čom rozprávať, keď naozaj pred kamerami ste, keď vás nikto neohrozoval, ste nejakým spôsobom napadli kolegu poslanca zo strany Smer? Ja už asi aj umrem s tým Martvoňom nešťastným. Ja som sa za to x-krát ospravedlnil, nebolo to moja hviezdna chvíľa, hej, akože ja to sa vám stane. Hej, ja som ho nenapadol, neudrel, proste bolo to len konfrontácia v kontexte, nikto to nechce počuť, o čo tam v tom prípade šlo. Ale znova, dovolte mi, ja sa vrátim.
akože o čom ideme rozprávať? Pán Blaha, odborníkov. Dobre, Mandragoru ste nevytvorili. A teraz mi povedzte, koho máte odborníka? Mondragon. Koho máte na školstvo? Povedzte mi, na školstvo. Pán Hlina. Dajte mi meno. Dajte mi meno na zdravotníctvo. Dajte mi meno na poľnohospodárstvo. Dajte mi meno na spravodlivosť. Pán Habaník, dekan, to nie je odborník, hej? Habaník, nepoznáte. Ja neviem ani, toto ani. No, lebo vy neviete nič, ale potom mudrujete. Toto je to, že keď si prečítate moje knižky, tak budete v našom programe vedieť všetko. Zdravotníctvo. Máme odborníkov na všetko, čo len chcete. Na všetko, čo len chcete. Máme Baláža. Poznáte Dobre. Baláža. Dobre, a tým pádom ukončujem teda vašu časť otázok. Potom pán Blaha, vy sa tiež kľudne spýtajte niečo, niečo pána Hlinu, aby to bolo teda korektné. Každopádne, vy ste mali tiež medializovanú potýčku s Jožom Pročkom. Vy ste teda tiež, vyzerá to tiež, že máte k tomu fyzickému násiliu trošku blízko a preto to nejakým spôsobom aj zľahčujete, to, čo sa dialo včera? To nie je pravda. Viete, to je tak, že z obete robíte niekoho, kto má blízko k násiliu. Ten Pročko ku mne došiel a začal ma škrtiť. Tak to je taká bola situácia. Tá verzia sa líši u pána Pročka. Pán Pročko hovoril, že vás za vami takto prišiel a že... Dobre, ale viete, čo je zač Pročko? Toto hovoril Jožo Pročko. Viete, čo je zač Pročko a naozaj si nevyberiete. Ten Matovič tam dovliekol do toho parlamentu takýchto profesorov, takýchto intelektuálov, ktorí tam vrieskajú ako opice, mlátia sa, sú násilní a tak ďalej. Zoberte si tam toho Heráka, ktorý dokonca bol pedofil, myslím. Toto dovolieko Matovič. Ja sa len pýtam, toto chceme mať v politike? Nie, nechceme mať násilie, pán kolega, nechceme. Ale prečo pre Boha musí Matovič neustále provokovať? Dobre, takže vy ste boli s niekým v potíčke, ale chyba je teda len na druhej strane. No, že vy ste s ním... napadol, tak je celkom logicky áno, hej? A čo môžete spraviť? To teraz chcete povedať, že keď nejaký muž násilní ženu, tak žena za to môže, lebo bola v potíčke? No, také niečo podobné, sa... také niečo podobné hovoríte v prípade Ukrajiny, ale Dobre, takže aký je teda váš vzťah k násiliu, keď vám teda nevadí? Sme proti násiliu a preto odsudzujeme napríklad to, čo robilo Progresívne Slovensko v prípade mítingov Kotlebovcov. Preto odsudzujeme to, čo urobil pán Mihály, progresívec, slniečkár v prípade starších ľudí, ktorí boli na proteste, legitímnom proteste pre DPOH. Preto odsudzujeme to, čo spravili Alene Krempaskej Matovičovi ľudia. Mohol by som pokračovať napokon. No ale len potom to vaše konanie napríklad Roba Kaliňáka, ktorý keď tam išiel riešiť sa. Násilie má zmysel v sebeobrane. Okay. To má zmysel. To už si diváci povedia, či to teda bolo bránime, bránenie alebo nie. Máme právo. Každopádne, páni, u vás je ešte taká zaujímavá vec u obidvoch, že ako keby mám pocit, že vy ste v zlej strane, pán Hlina. Ako to, že bývalý predseda KDH je u liberálov? Nemali by ste byť skôr v KDH alebo napríklad Volano, kde ste pôvodne začínali ako také politické dieťa Igora Matoviča? No, to my som nezval, som politické dieťa. Matovič povedal, že zaklada stranu. To v nejakom 2012. Na druhý deň sedel u mňa, že či nejdem kandidovať za nich. Hej. A tie okolnosti, prečo sme sa rozišli sme sa mimochodom aj preto, že sme boli spolu v karavane. A to je krásne, pekne to ukázalo, že ja som to, pustil ma pýtať, že čo bolo v tom karavane. Vy ste videli, čo bolo včera v tom aute, hej? Lebo existujú také štúdie, kde hovoria, že vlastne ten uzavretý priestor auta odhaluje človeka nejakom zrýchlenom móde. Hej? A včera mali ľudia možnosť vidieť, že kto je Igor Matovič, hej? Že proste je proste agresívny, je, no proste, ale ja som poľnohospodár, nie som lekár, čiže ja diagnózu robiť nebudem. Z KDH ma vyštvali, hej, svojím spôsobom ma vyštvali. Ja som mal oblek v garáži, ale slovo dalo slovo. Saska ma pozvala, mi dala ponuku, že či nejdem na nich kandidovať. A teraz poviem, moja identita je, som umiernený konzervatívec pravičiar. A ja som sa nestal tým, že som na kandidátke SAS liberálom. Ja tam s tým, že som umiernený konzervatívec pravičiar a kandidujem na kandidátke liberálnej pravicovej strany. Logiku to dáva. Obzvlášť to dáva logiku na Slovensku, ktoré tu nedáva už logiku pomaly nič. Prosím vás, ako môžu byť ľudia a v Smere so 100-tisícovými hodinkami socialisti? Ako môžu byť? Ako môže byť Smer rodina? Pán Blaha, tuším za 600 eur len, aby sme... 400. Najlacnejšie hodinky asi zo všetkých Smerákov. Navicové hodinky z MON. Som nepovedal jeho meno, ale viete, že on nesie celý ten batoh. Nie, ale ten Fico ako naozaj má pekné kúsky. Pán Blaha, vám to príde vierohodné? Teda čo hovorí pán Hlina, že prečo je na kandidátke Sasky? Viete? Nie, len čisto z politologického hľadiska. Politologicky vám poviem, že naozaj. Keby nebol tým predsedom toho KDH ultrakonzervatívnej strany, tak by som to ešte odpustil, ale je to smiešne, pokiaľ je dneska na kandidátky ultraliberálnej strany bývalý predseda KDH. Jednoducho to smiešne je. A potom čo o 2 roky bude predsedom komunistickej strany Slovenska, že ten posun musí pre Boha mať nejakú logiku. Ja som sa tiež v mojich názoroch posunul, však dobre viete, že som mal povedzme liberálnejšie názory na otázku homosexuálov a podobne. Dneska ich takéto nemám, lebo sa vyvíjame, to súhlasím. Však ja mám dneska rodinu, mám oveľa konzervatívnejšie hodnoty, ale v tých kľúčových veciach
To je pre mňa ľavica, ekonomická ľavica. Tam som sa nepohol ani o milimeter, som stále taký istý ľavičiar, ako som sa narodil. Prakticky. Dobre, pán Blaha, ale na hlinu tam necítim tento istý. Ale aj na vás taká istá otázka. Nebolo by vám lepšie ako nejakému lídrovi, revolucionárovi toho juhoamerického typu na čele napríklad komunistickej strane Slovenska, ktorú by ste mohli vytiahnuť z bahna tých nízkych percent a napríklad ju dostať do parlamentu? Prečo vy nie ste u komunistov? Máte pocit, že by strana Smer, Slovenská sociálna demokracia nerobila politiku, ktorá je mi blízka? Však napokon všetky tie tézy, ktoré hovorím. Ja, že tam máte príliš veľa veľmi bohatých ľudí napríklad, keď sa bavíme o tých hodinkách. Že to dôležité, aké majú názory, aké majú hodnoty, hej, toto je dôležité. Pamätal si Friedricha Engelsa, si spomínate takého človečika Engels, ktorý bol bohatý továrnik a napriek tomu bol ťažký marxista, s tým Marxom napísali niekoľko komunistických prác. Čiže asi to nebude iba o tom majetku, že? A Janus Varoufakis je takisto veľmi bohatý človek a má svoje ľavicové názory, takže to nie je tak, že teraz pôjdeme všetkých tých bohatých ľudí kantriť. My iba hovoríme, že štát má byť silný a má sa starať o pracujúcich ľudí, seniorov, robotníkov, bežných ľudí. A pravica hovorí, že sa má starať o banky, že banky majú mať rekordné zisky, že má pomáhať veľkým podnikateľom a že tí robotníci, tých treba sekať, aby pracovali pre tých podnikateľov. Ale je zaujímavé, že napríklad keď tu prišiel spolumajiteľ Assetu, tak prišiel úplne normálne oblečený, ja neviem, obyčajné hodinky, proste, keď som sa opýtal na nejaké luxusné zážitky, no boli to veci, ktoré zažíva pomaly bežný človek strednej vrstvy. Na druhú stranu neviem teda, ako títo vaši podnikatelia široký bahami a podobne. Čo vás široký zase? Viete, pán kolega, to, čo mne vadí na Assete, nie je to, aký majú životný štýl, to mne je úplne jedno. Nie, ja len, že ja iba hovorím o tom, že sa rvú do slovenskej politiky, financovali Progresívne Slovensko, Čaputovú, Vála, dokonca spolufinancujú Denník N. A hovorím si, že toto... Čiže je vám jedno, hej, či má... Pokiaľ toto robí nejaký oligarcha, čiže je nejaký luxusný život a podobne. Navyše je tu podozrenie, že je napojený na americké tajné služby, tak s tým mám problém, hej. A to isté mám problém aj s tými kolegami, ktorí sú... A to sme pri tých konšpiráciách, prosím vás, nechoďme do toho. Kritizoval som za to pána Hlinu. Počkajte, toto je konšpirácia. Toto je normálny výrok. Kritizoval som za to pána Hlinu, pán Blaha, vy ste ho kritizovali. Normálny výrok bol ministerstva zahraničných vecí Ruskej federácie ešte z predvojny, kde hovorili, že SED je napojený na americké tajné služby. Nič iné nehovorím, len sa odvolávam na tento výrok, že teda to podozrenie tu zjavne existuje a nepochádza odo mňa. A ja sa pýtam, pokiaľ títo ľudia financujú všetky liberálne strany ruským štátom. A to bolo pred niekoľkými rokmi, to znamená, nebol tam žiadny geopolitický dôvod, aby tam hrali nejakú propagandu. Bol to normálne. Prečo by riešili ESET, pokiaľ dobre, by... Dobre, ale pán Blaha, odchádzate mi od otázky. Prečo nie ste u komunistov? Ja som sociálny demokrat ľavicového typu. To znamená, že asi v tom diapazone sociálnej demokracie by ste ma hľadali na ľavom krídle tej sociálnej demokracie. Tam sa cítim komfortne a komunistická strana Slovenska, pokiaľ viem, je veľmi marginálna a nemám pre možno práve niekto, kto má váš výtlak na sociálnych sieťach. Vôbec som nikdy tým spôsobom neuvažoval, že keď som bol mladší, tak som s nimi spolupracoval. Dneska som úplne spokojný v strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, pretože naozaj prinášame ľavicové riešenia a máte pravdu. V minulosti, keď tam boli možno tí podnikatelia veľmi silne zastúpení, ako boli pán Žiga, ako bol pán Kažimír, alebo pán Pellegrini napokon tiež. Oni predstavili takéto podnikateľsko-liberálne krídlo. To už je dneska preč, to je v hlase, hej? Tam teraz je otázka, že či tam mali niečo na rovaši, alebo nemali. Ale vy ste hovorili, dneska sme hodnotovo ľavicová strana a som presvedčený, že ideme správne. A toto sa pristavím. Vy ste hovorili aj o tom, že tí oligarchovia, ktorí boli s vami spájani, nemyslím títo, lebo to boli nejakým spôsobom poslanci, aj keď teda opäť bohatí ľudia, že už sú preč. A že sú vlastne v hlase. Takže sa vám nejakým spôsobom teraz Smere lepšie dýcha? Samozrejme, že teraz je to oveľa lepšie. To ako môžem predtým priznať. Ste tam ten vplyv oligarchov cítili ako? Predtým som, necítil som vplyv oligarchov, ale skôr... Ale hovorili ste o tom, hovoril o tom aj Eduard Chmelár. Hovorím o vplyve podnikateľov. Nie, hovorili ste o debate o vplyve oligarchov. O mne? Boli ste tam s Eduardom Chmelárom. Hovoril som o akom vplyve oligarchov? Že tí oligarchovia sú preč. Ako tí podnikatelia, veľkí podnikatelia typu Žiga, no, typu Kažimír. Vyznelo to teda trošku inak. Nie, takto som to myslel, hej, že podnikateľsko-liberálne krídlo, no. To znamená, že mali iný názor, hej. Myslím, že oligarchovia iný názor. Použitý ten pojem, nemyslel som, že sa budete takto spierať. Mali iný názor ako ja, nebol tak ľavicový, ako mám ja, nebol tak národný a vlastenecký, aký mám ja. A práve preto som rád, že sa nám podarilo s autentickým ľavičerom, akým je Robert Fico, prebojovať naozaj tú národnú ľavicovú hodnotu, ktorú dneska reprezentuje stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia. A naozaj pomohlo aj to, že sme sa očistili od všetkých týchto podnikateľských krídel, alebo takto nazvime, ktorí dneska sú v strane Hlas. Čiže toto je vývoj v tej strane a cítim sa dneska v strane ďaleko lepšie, ako to bolo v minulosti. A keď pán Hlina neustále otvára tú minulosť, tak sa poďme baviť o tom, že tá strana Smer sa zmenila. Naozaj tým odchodom do toho Hlasu tých niekoľkých predstaviteľov sa zmenila. A dneska sme autentická ľavica, autenticky vlastenecká strana. Dobre. A posledná poznámka. Povedzte mi niečo na nášho podpredsedu, ktoréhokoľvek. Na mňa, na Jura Blanára, na Laca
Borisa Kamenického a mohol by som pokračovať Ríša Takáča. Čo sme čo máme na rovači? Myslím, že mal tú kauzu CT-čko, to CT-čko predraženého. To sa vysvetlilo. Tam nejakí ľudia o šupy sedia. Takže len hovorím. Nemá s tým nič spoločné, čiže to sa vysvetlilo. Paľo Paška, ten tiež teda bol považovaný za... Dneska podpredseda strany? Hovorím, dneska podpredsedovia strany, ktorí tu sú, sú absolútne čistí. Dobre, ale si ste boli napríklad spájani vy. Každopádne, pán Hlina, aký vám to dáva politologický zmysel, pán Blaha v Smere? Nie ste politológ, ale predsa len. Nerozmýšľam, že na čo ste si ma volali, keď vás to tak baví diskutovať s pánom Blahom. Mne ste dali jedinú otázku pomaly o Martvoňovi a tu na vlastne ste živú diskusiu o blažených svetlých zajtrajčov, ktoré vám doručí Smer. Akože na túto, čo sa bavíme politologicky, nepolitologicky, viete, Smeráci majú jeden problém, že oni nemajú kam ísť, preto sú tam. Oni urobili znúzecnosť. To není, že Smeráci sú stabilní a nikom nechodia, hej, ako sa, dajme tomu, že sú pohyby medzi stranami na tom stredopravom spektre. Na tom ľavom spektre nie sa lebo, že kde, kam by ste šli do Smeru, že kto by vás zobral, viete, čiže oni z toho urobili núdecnosť. Ale teraz, že, no, že aby som si nepovedal, aby som si povedal, že to nebolo úplne zbytočné. Ja chcem povedať, že ona by bola celkom milá tá debata, že pravica versus ľavica, hej, že, teda, že máme nejakú výbavu, niečo predstavujeme, hovoríme o čom. Ale o čom ideme hovoriť? 6 strán programu. A ja chcem povedať, nech to má nejaký zmysel, toto moje bytie tu v tejto relácii. Viete, kto by mal byť najväčším voličom, najoddanejším voličom? Ja to mám zapísané. Teraz vás prekvapím, ja to tu mám zapísané. Že čo je najparadoxnejšie, že tí sociálne slabí, odkázaní, chorí, tí, čo nevládzu, by mali vo svojom bytostnom záujme teraz na Slovensku voliť pravicu. Je to v ich životnom záujme, lebo karpatská ľavica, populisti a extrémisti, keď budú mať ekonomiku, ju položia na kolena. Na to ste ako prišli? Po troch rokoch vášho vládnutia. Na to ste ako prišli, pán Mladina? Ja, že na to som prišiel, veď, ale preboha, že rozumiem tomu. Po troch rokoch vášho vládnutia. Viete, vy môžete ísť do Bily alebo niekde a môžete mať duhovú vlajku, môžete sa tam prežehnávať, môžete mať Marxov kapitál v ruke, ale stále musíte buď kartou a hotovosti zaplatiť. A my ideme do problémov. Ja sa čudujem, keby na Slovensku bola skutočná lavica, čo nie je, tak viete, čo by robili lavičari teraz? Viete čo, však teraz si tak odýchneme, ideme sa doštudovať, ako Kaliňák hovoril, porobíme si zuby, doučíme sa anglicky, choďte vládnuť. Viete, že naozaj, že teraz oni nedokázali vládnuť v konjunktúre. Hej, ten štát fungoval nie preto, že tam bol Smer, ale napriek tomu, že tam bol Smer, peniaze šli potokom, hej, nedokázali urobiť vyrovnaný rozpočet. Nie to ešte, že... Česku, ale to... Vyrovnaný rozpočet, nie to ešte, že ušetri, nedokázali. A oni sa teraz po šipke vrhajú, pretože sa chcú ochrániť pred trestnými konaniami, naozaj do problémového obdobia. A ja hovorím, to naozaj sedí, lebo oni to všetko rozhajdákajú, rozdajú a potom, viete... Zlaté pravidlo investora v Afrike je, rob tak, aby si mohol byť do hodiny na letisku. Kde máte vy Boha? Keby vám Kočner a Baštrnák, keby ich nepochytali, tak sú tiež niekde. Viete, toto je presne to, oni utečú, oni zmiznú. Tohto máte, stromčeka máte na riviere, nie? Či jak sa volá ten, počiatka máte na riviere. Oni, všetci títo naši slovenskí karpatskí socialisti poutekajú, keď sa to zrúti. Ale tí odkázaní, tí nemohúci, tí starí budú umierať od hladu, lebo nebudeš čoho. Vy prosím vás, veď s touto politikou, s týmto šestranovým programom, od koho si kde chcete požičať? Kde chcete? Vy si myslíte, že po tých rečiach, ktoré ste viedli na Európsku úniu, na celý ten bankový svet, vy niekde prídete, vaši emisári niekde prídu do banky a budú potrebovať na dlhovú službu a požičajú si miliardu. Vám niekto požičia, prosím vás? Dobre, poďme teda k témy, kde sa naozaj ukáže ten rozdiel medzi tou ľavicou a pravicou. Takže ekonomický rast, hovoríte o ňom vy na vašich billboardoch, pán Hlina, takže myslím si, že môžete to brať ako pozitívum, že to takto spomínam a spýtam sa na to pána Blahu. Ako vy chcete naštartovať ekonomický rast Slovenska? Verejnými investíciami, lebo naozaj tieto nezmysly nemá zmysel počúvať, poďme sa baviť vážne. My máme predstavu o keynesianskej alebo postkeynesianskej ekonomii, ktorá hovorí o tom, že musíte naštartovať tú ekonomiku tým, že máte štátne veľké investície a tým, že aj dokonca aj posilňujete kúpyschopnosť obyvateľstva, lebo to vám štartuje ekonomiku a teda tie sociálne programy majú zmysel nielen z hľadiska nejakej sociálnej spravodlivosti, lebo ako ľavičari chceme pomáhať, ale aj preto, že zvyšuje kúpyschopnosť, teda agregátny dopyt a tým pádom to zvyšuje a rozhýbava ekonomiku, lebo na čo budú podnikatelia vyrábať, pokiaľ to nemá kto konzumovať, že áno. To znamená, toto je naša vízia, toto je naša filozofia a teraz tu naozaj
toto vysvetľovať pánovi Hlinovi zjavne musím, pretože hovorí stále o 6-stránkovom programe, ale keď tam je napísané o Keynesovi, tak by on mal vedieť, čo je za tým. Mňa zaujíma. Dobre, štátne teraz, investície, teraz, ako získame peniaze? Máte tu zaprvé, tu máte plán obnovy, máte tu eurofondy, ktoré treba samozrejme dramaticky lepšiť a tak rýchlo meniť. No však, ale treba to rozhýbať. Zároveň treba rozhýbať ešte aj verejné súťaže. To znamená, my tu dneska máme veľmi prísne zákony. PPP projekty? Zároveň PPP projekty, takisto. Ale máme tu aj veľmi... boli rôzne podozrenia z korupčného správania. My musíme samozrejme na jednej strane chrániť transparentnosť, za to budeme. A na druhej strane nemôžeme mať najprísnejšie zákony v oblasti verejného obstarávania, ktoré brzdia aj tie obce a samosprávy v tom, aby mohli niečo stavať. Dobre. My musíme stavať cesty, stavať mosty, rozkopať doslova Slovensko. Cesty a mosty, koľkokrát budeme musieť stavať z našho vlastného. Koľko si máme požičať? Koľko si máme... Spomínali ste ten dlh, aj útvar hodnoty za peniaze, či čo to bolo, proste hovorí, že my máme síce tá hodnota dlhu nie je až taká vysoká, ale z hľadiska tej demografie a tak ďalej, tá udržateľnosť, ako to máme robiť, aby sme sa ďalej nezadlžovali? Oni tu naozaj zadlžili Slovensko o 26 miliard viac, 26 miliard, čo to je za číslo? A teraz ten útvar povie, že a teraz tí smeráci, ktorí prídu do vlády, po tom, čo tu rumplovali financie pravičiari, ktorí tu ich mali akože strážiť, tak teraz tí ľavičiari majú nejakým spôsobom konsolidovať tak, že polovicu konsolidácie máme spraviť hneď prvý rok, čo je absurd. Takže ja som presvedčený naopak, pán kolega, že Kolár štruktúra... a Matovič sú pravičiari, jasne. Alebo jediné, čo tak len rozdávať. Tak Saska bola, ale tí ostatní dvaja, neviem, či by boli až takí pravičiari. Pravičiari a sociálni sú rozdávať. Hlásia sa k pravici a takisto aj pán Hlina, ktorý je v Saske. Ale teraz, počkajte, tá štruktúra toho rozpočtu takisto nám umožňuje rôzne veci. My nemusíme dávať toľko peňazí na zbrojenie, ako si dneska najnovšie schválilo dokonca, že bude vyššie 2% HDP vo Vilniuse. A toto my napríklad odmietame. A dokonca aj z tých 2%. A ja mám naozaj prehľad o tom, ako financujú zbrojenie, povedzme, ďaleko bohatšie štáty, ako je Luxembursko, ako je Kanada, ako je možno Slovinsko, ktoré je nám bližšie. To sú 1,3%, 1,4%. Máme nejaký záväzok v rámci NATO. Dobre, však aj oni majú záväzok v rámci NATO, to sú štáty NATO. A napriek tomu majú 1,3 alebo 1,4%. A ja sa pýtam, či musíme neustále rvať takéto miliardy, lebo to sú miliardové sumy do zbraní, keď máme druhú najchudobnejšiu, keď máme druhú najchudobnejšiu krajinu v Európskej únii kvôli vláde Matoviča a Sulíka, ktorý dneska reprezentuje pán Hlina. Čiže preto vieme ďaleko viacej dávať do verejných investícií a ja sa pýtam, už na poslednú vec, ja sa pýtam pána Hlinu. Určite pozná časopis The Economist, aj vy ho určite takisto poznáte, neoliberálny magazín, ktorý asi pred dvoma týždňami mal veľký článok o nemeckej ekonomike, ako padá, ako zrazu je tam problém ekonomický a zdôvodním to tým, že oni moc škrtajú. Že jednoducho, pokiaľ štát nebude posúvať do verejných investícií, tak zákonite bude sa prepadať tá ekonomika a vyčítať toto Nemecku. Tak ja sa pýtam, keď už aj neoliberáli toto vidia, že bez štátnych a veľkých verejných investícií neviete spraviť hospodársky rast, ako je možné, že Saska dneska hovorí o škrtaní a zároveň chce hospodársky rast a ako to chcete urobiť? Dobre, pán Blaha, ale toto hovorí, dajme tomu aj Hlas, to ako keby som počul Druckera teraz. Drucker bol kolega pána Hlinu, myslí, že ja som zabudol, že už je v Hlase medzi tým, ale jasne. V tom ste zarovno, štátne investície a podobne. Koľko by sme si teda mali požičať? Ako konzolidovať? Toto si treba zavolať Laca Kamenického, on je odborník na ekonomiku a financie už v tých konkrétnych detailoch. Ja vám hovorím, aké budú naše príjmy. Ja som politolog. Je ľahké hovoriť, kde všade budete investovať. A potom, že teda, kto to zaplatí? Lebo to je tá otázka, čo tí politici už väčšinou nehovoria. Keď máte projekty PPP, tak tam nemusíte nevyhnutne dávať celú tú sumu. Tam je to oveľa jednoduchšie z hľadiska tohto. Tam, keď máte eurofondy, ktoré viete využívať, takisto máte možnosti, ako investovať. Keď máte ten plán obnovy, takisto máte možnosti vlastne investovať. Nič. Keď máte v štátnom rozpočte naozaj ten diapazon vecí, ktoré sa hodlajú dať na zbrojenie, na americké staré šunky, ktoré sa majú chodiť, aby sme si ich tu nejakým spôsobom skladovali. Skôr som mal na mysli teraz tá investícia, ktorá má ísť do tých námorných helikopter. Dobre, tie F-16, to bolo... Viesť vojnu voči Grónsku asi, lebo pán, nerozumiem. Takže tie F-16, ktoré ste kúpili vy s pánom Dankom, to bola teda zlá investícia? To minister obrany kúpil, čiže nominant SNS. Tak asi ste ja si museli súhlasiť s dvomi miliardami. Ja som s tým osobne nesúhlasil, ale pravda je, že hlasovali proti, alebo ako nebolo hlasovanie v parlamente o tomto. To rozhodla vláda. Nebolo. Vláda rozhodne o 2 miliardách, na to nemusíte v rozpočte mať nejakú kapitolu. Tak to bolo. Nehlasoval som. Keby sa hlasovalo o tom, keby som hlasoval o parlamente, to si to pozrite. Keby sa hlasoval v parlamente, ja som aj avizoval, že by som bol proti. Ale to je jedno. Pointa je taká, že tie stíhačky sa mali kúpiť,
A či boli by švédske alebo americké, za daných okolností sa kúpili americké. Nie, v tej chvíli tam nebolo na výber. Boli buď ruské, buď švédske Gripeny, alebo americké F-16. Ale myslím, že toto nie je najdramatickejší problém. Problém je, že Slovensko dneska nemá žiadne siačky, lebo ešte celá Naďová a Hegerová vláda poslala protiústavne na Ukrajinu. Toto je problém Slovenska, že my sme absolútne není obrany schopní, lebo všetko táto vláda poslala na Ukrajinu, lebo sa hrajú na amerických mobslíkov, ktorí čokoľvek povie Američan. Išlo mi len o to, že či viete povedať, kde tie peniaze aj zobrať. Napríklad, čo sa týka konsolidácie verejných. Už som vám to povedal asi trikrát, hej? Čiže zopakujem znova to isté, alebo skúsime už niečo iné. Nie, nemusíte, keď nemáte nič iné. Pán Hlina, pre vás tá istá otázka, je to vaša vlajková loď, ekonomický rast, máte to všade, takže ako ho chce Saska dosiahnuť? Ako teda pomôžete chudobným ľuďom v našej krajine? Tak môžem znova ukázať tú knižku a je 96 tých opatrení, ktoré môžu pomôcť tomu hospodárskému rastu a je to vlastne zázračný recept na chorú dobu, ktorá je teraz, že ak teda v tej dobe populizmu absolútneho, že nechceme šiahať na výdavky a nechceme zvyšovať dane, no tak jediná šanca je zvýšiť ekonomický rast, lebo vlastne nagenerujete viacej peňazí a už tu má kto rozdávať, hej, tu majú rozdávať čo veľa. A teda, že ako sa k tomu dopracovať, samotná Saska ich má 96, má ich vyhodnotené podľa nejakej aj dôležitosti, úspešnosti. Je tam aj nejaký časový faktor. To není taký, že switch, že zapnete a máte rast, že to je súbor nejakých viacerých problémov. A je poctivá príprava k tomu, že ako ho viete dosiahnuť. A toto je poctivá príprava strany, ktorá chce vládnuť. Tu na pán kolega hovoril. Pán Hlina, skúste hovoriť o vašom programe, o vašich riešeniach. No, hovorím. Viete, kolegovia povedali, že spôsobom ako je aj ten rast, sú mohutné investície do verejných financií. Viete, ono to prísne za to už tak neplatí. Tak, keď to platilo, možno teraz bola 70-ka Oravskej priehrady, kde vtedy robila pol Oravy na tom, hej, bol zamestnaná. A dneska, viete, máte veľkú infraštruktúrne dielo a tam beha 10 troviek, hej, a možno 20 ľudí v príľbách. Čiže není to zázračným liekom. A preto je nepoctivé si toto dať. V Saska ich má 96, môžem vymenovať daňový mix, odpisovanie. Tak poďme sa pri tom trošku zastaviť. Pán Bláta tiež mal priestor, tak povedzte aj vy tie vaše konkrétne riešenia pre ľudí. No, ich je viacej, z tých, ktoré spomínam, že daňový mix, to znamená, že nájsť možnosť v rámci toho, že čo umožňuje aj legislatíva Európskej únie, motivovať obce alebo regióny na to, aby si vytvorili daňový mix a motivovali k tomu, aby tam nejaká firma bola a pôsobila. Takže istým spôsobom je decentralizácia. Nie, daňový mix je, že proste upravíte tie dane a že to, že tam je nejaká firma... Ostanú dane v obciach. Áno, ostanú dane v obciach, lebo dneska je moderné spísať petíciu proti všetkému, ešte ani nepoviete, čo chcete, ale už viete, že tí ľudia sú proti, hej? Ale keď nájdete motivačný prvok, že keď tam nejaká niečo bude, nejaká firma, nejaká niečo, tak z toho niečo v tom regióne zostane, tak sa na to iné okuliare dostanú. Hej, je tam odpisovanie, je tam rovná daň 19%. Odpisovanie v akom zmysle? No zlepšiť odpisovanie. Dneska máme dosť tvrdé odpisovanie, hej, že sa pomaly odpisuje, dlho odpisuje. Hej, že keď zrýchlite odpisovanie, tak motivujete ten podnikateľský priestor investovať. Hej. Máte kilečko, tretie v rade, hej, rovná daň. Potom z tých dlhodobých tam máte aj napríklad matersku, hej, že viete skrátiť, že motivujete tých ľudí, že keď chcú, tak si viete vybrať rýchlejšie tú sumu, ktorú si vyberáte štandardne a tým sa zaradíte možno skôr do toho pracovného procesu a prispiete k tomu ekonomickému rastu. Inými slovami, chcete, aby ľudia trošku viac pracovali. No viete čo, ja ináč to aj ľuďom odporúčim. Prosím vás, nespoliehajte sa na nich. Robte, kým vládzete. Naozaj robte, kým vládzete. Ak spriete z jednej roboty a ešte vládzete, nepozerajte v telke, čo bude zadarmo. Prípadne choďte ešte do jednej roboty a zarábajte, kým sa dá. Odkladajte, dobre investujte, lebo príde ťažká doba. Naozaj do Európy a na Slovensku špeciálne príde ťažká doba, lebo my ideme vydať túto krajinu bláznom, ktorý vytvoria šestranový program úplný z nôžka hlúposti a vy tú krajinu dostanú vládnu. Čiže šetrite, robte, kým sa dá, lebo za chvíľku bude problém. Naozaj bude problém, uvidíme, jak to celé dopadne. Verím, že ešte sa tu nájde na tom spáleništi, ktoré tu vy vytvoríte, s populistami a extrémistami, na tom spáleništi ešte sa nájde niekto, kto bude mať chuť a energiu to postaviť znova. Pán kolega, vy chcete doručiť Slovensku väčšiu prosperitu tým, že chcete oškĺbať mamičky
o rodičák ste povedali, že chcete ísť ošklbať o tú lehotu, ktorú... O čom hovorí? Čak ste hovorili, že budete skracovať tú dobu, pokiaľ poberajú rodičák. To ste vy teraz povedali. Vy sa počúvate? Vy si ale nepočúvate? Zároveň... Ja som počul, že ste sa tam trošku začali, tak vysvetlite dopad. Vysvetlite to s tými mamičkami. Vy ste povedali, že tým mamičkám chcete zobrať rodičák, tú lehotu, ktorú poberajú, aby ste ich motivovali, aby išli pracovať. Tak to, čo ste hovorili teraz pred chvíľkou. Počúvate sa? Ja sa počúvam. No. Máte sumu, to... máte no. nárok na určité obdobie poberať tú sumu. No. Hej? A tá suma tých peňazí je X. No. Hej, za to celé obdobie. Nie, vy môžete si tie peniaze, ktoré by ste za tú celú dobu, si ich môžete vybrať skôr. A keď tá žena, budete rozprávať, kedy má ísť na matersku a tak ďalej. Čiže to dieťa nemá byť vychovávané tou ženou, radšej nech pekne ide mamička pracovať. Toto je vaše riešenie. Ale pán Hňa, vysvetlite to teda, prosím vás, že ako to prakticky by fungovalo. Prakticky mamičky treba ničiť. Nie, pán Hňa, nechajte ho. Tak sa páči, pán konzervatívny vec, povedzte. Vysvetlite to. Ako je tam určitý rozmer z tohto pohľadu, ale áno, ak máte štát povedal a dáva podľa mňa veľkoryso, hej, dáva na určité obdobie určitú sumu peňazí, tak si má tá... Tak dajme tomu, že je to 100, hej, povedzme si, aby to ľudia rozumeli, že je to 100. 100 za obdobie X a môže si tých 100 vybrať za obdobie polovica X. Rozumiete? Ale dostane stále tých 100? Akurát, áno, stále tých 100. Čiže keď bude niekto v polovičke času na materskej, tak dostane dvakrát toľko, hej? Áno, dostane dvakrát toľko, ale už tým, čiže nezoberiete im, nezostane to. A týmto potom ako konsolidujete teraz verejné financie? Že to nejakým spôsobom nekonsolidujete, o čom ste hovorili, takže vlastne čo nám vyčítate? Ale vy to, a prečo chcete tým matkám uberať možnosť s dieťaťom, ktoré by môže vychovať 3 roky? Tak ďalšia vec, ale prepáčte, tam toho bolo viacero povedaného, aj tá rovná daň. Oni hovoria, že rovná daň, ale to znamená zvýšenie daní pre tých chudobnejších. Lebo dneska vlastne máte v dve pásma, máte od 15 do 23% a tí chudobnúčky ľudia majú tých 15 a tí zase budú mať 19, lebo takú chcete rovnú daň. To znamená, že im zvýšite dane a tým boháčom, tým ultrabohatým, tým ľuďom, ktorí majú 10-tisícové príjmy, tým znižíte na 19. Toto vám prípada ako spravodlivé, hej? Čiže mamičkám ničiť život, bežným pracujúcim ľuďom, ktorí zarábajú málo, ničiť život. A toto je vaše riešenie. Dobre. Ale ja som s tým okej. Vy ste ešte vysvetlili. Ako to je teda s tým mamičkami, teda budú mať teda rovnakú sumu. Rovnakú sumu, môžu si, keď si to zvolia, tú option, hej, že si tú sumu, ktorú by dostali za celé to obdobie, si zvolia opciu, že ho chcú vyčerpať za kratšie obdobie, celú tú sumu. Tak dostanú dvakrát toľko. Hej, áno, dostanú toľko, ale tým, že to obdobie to kratšie ubehne, tak už nedostanú nič, ergo musia ísť do práce. Hej, čiže to je ako, že... za nejakú kratšiu dobu. Áno, dobre, ale opcia. Peniaze sa im kratiť nebudú, dobre, to je dôležité. A vyjadrite sa teda aj k tej rovnej dani, ktorá by teda pomohla bohatým a uškodila chudobným. Ale to je taká väčšina mantra, že pomala. Kde vy máte tých bohatých? Koľko výboh zaplatil na daniach? Povedzte mi, koľko počiatok zaplatil? Vy bohatý človek. Vám sa to určite vyplatí, že budete platiť nižšiu daň, že? Vám? A Sulíkovi? Určite áno. Som si istý, že áno. Ale veď vy ste stvorili... Ale bežnému zamestnancovi nie. Vy ste stvorili výboha. Vy ste stvorili širokého. Vy ste stvorili nejakom výbohu. Vy ste milionár. Vy ste milionár. Vy ste milionár. Koľko oni zaplatili na daniach? Povedzte mi, koľko oni zaplatili? Ja vôbec neriešim nejakého výboha. Mňa nezaujíma. Má platiť dane. Má platiť dane takisto ako každý. A vy ste takisto veľký milionár. Ja sa pýtam, prečo? Počkajte. Máte, ste bohatý človek, hej? A máte momentálne, platíte 23% dáme tomu a budete platiť 19%. Je to fér voči tým robotníkom, ktorí dneska platia 15% a kvôli vám by platili o 4% viacej? Je toto fér? Viete čo, takto nie. Poďme ďalej, prosím. Dobre, takže nechcete sa vyjadriť k tejto otázke. Dobre, v poriadku. Dobre, zaujímavá, už tak trošku finišujeme. Jedná sa o to, kde si vy našu krajinu predstavujete. Zaujímavá, ktorá krajina je vaša obľúbená, podľa ktorej by sme sa mali inšpirovať, pán Hlina? Nemôžete povedať ako prvý. Tak máte nejakú takú obľúbenú krajinu? My máme trochu problém, že nás tá Byzancia pretína, Slovensko, že sme na pomedzi rodu tej západoeurópskej civilizácie a takého byzantinského spôsobu. A áno, mňa inšpiruje a páči a aj sa cítim komfortne aj v západoeurópskej civilizácii. Takže nejakú krajinu, podľa ktorej by sme sa mohli inšpirovať. Veľa z tých, čo je na západ od nás. Ja som veľký, bolo mi to vyčítané, veľký fanúšik Nemecka, CDU. Hej, proste mne príde akože aj spôsob, systém aj politickej práce funkčné. Hej. Nemecko, Holandsko, Belgicko, proste, ale aj vyššie, hej, že Dánsko, ale západoeurópska civilizácia ako celok. Dobre. Pán Blaha? Vaša obľúbená krajina, čo tej sociálno-ekonomickej oblasti, kde sú silné sociálne štáty, to znamená Dánsko, Norsko, Švédsko, ale aj Rakúsko napríklad.
To sú tie hlavné inšpirácie a hlavne tá sociálna oblasť. Lebo tam v tej kultúrno-etickej, tam to už naozaj škrípe, tam ten príval tých migrantov, multikulturalizmus, to už odmietame. Hej? Ale v tej sociálno-ekonomickej, to prerozdeľovanie, ten silný sociálny štát, veľmi silné zdravotníctvo, školstvo, to je všetko, čo majú Nóri, Dáni, Švedi, to treba naozaj sa inšpirovať. Ale v oblasti tých kultúrno-etických hodnôt, tam chceme byť úplne svojbytní. Tam naozaj my chceme byť Slováci. Naše tradície, naše národné historické konjunktúry a tak ďalej. Ja čiže to znamená, tam nehľadáme inšpirácie nikde inde. Tam chceme byť čisto Slováci. A čo tak politická kultúra napríklad v škandinávskych krajinách? Tam asi nie je možné, že by obvinení politici ďalej vládli alebo respektíve takým, ktorým sa prichytili pri klamstve. Ako vyhodnotíte aj tú politickú kultúru? Lebo pán Fico sa preslávil tým výrokom, že do 3 minút odvolá každého ministra, ktorý bude z korupcie. Vieme, ako dlho... Spomnite si, ako odvolal pána Pavlisa, alebo ako odstúpil pán Pavlis, napriek tomu, že nešlo o nič. Napríklad pán Kaliňák, kauza Bašternák a podobne. No, pán Bašternák, to bola kauza Radičovej vlády, však ten Bašternák robil tie podvody daňové za Radičovej vlády. No, bol býval u neho Fico, takže za podozrivý nízky nájom. Ja len sa pýtam, ako čerpáte inšpiráciu zo Škandinávie, čo sa týka politickej kultúry? Ja bývam v bytovke a neviem, kto ju developoval, neviem, fakt neviem. A keď to náhodou zistíte teraz, že to bol nejaký podnikateľ, lebo logicky to nebolo družstvo. Pokiaľ vám ten byt budete mať 30% zľavou oproti iným bytom v tej bytovke, tak sa asi na to budeme pýtať. Normálne to fungovalo. A teraz vy z toho vytvárate ilúziu, že každý, kto niekde býva, naozaj v nejakom paneláku, tak môže za to, že ten vlastník je niekto iný. Pokiaľ máte cenu nájmu. Nebláznime. Dobre, a ja teraz vám chcem povedať. Tá politická kultúra je naozaj na Slovensku iná. Ja tiež som vstupoval do politiky, ja si to pamätám, pán Hlina vstupoval v podobnom čase. Ja som sa postavil do parlamentu s príhovorom o rôznych filozofických teóriách, sociálny štát, spomínal som rôzne mená, však viete dobre, že som v tejto oblasti vzdelaný. A potom zrazu skončí prejav a tam začne po mne bliakať Matovič a títo blázni nejakými odpudenými spôsobmi, že ty bolševik, ty hento, ty tamto. A ja sa teraz pýtam, po tomto kultúrnom šoku, ktorý som zažil v parlamente, to naozaj máme teraz na Matoviča, ktorý tam vrieska, že sme zlodeji, že sme mafia, ktorý tam dokonca ešte aj ukradol svoju diplomovú prácu, ľudia, ktorí nemajú žiadnu morálku. No, v prípade Andreja Danka vám to až tak nevadilo. Ale on ju neukradol, to bol zase iný prípad. Niekto by to povedal plagiat. Dobre, že prípad Matoviča, dobre, že viete, že bol taký, že on to dal nejakej babe napísať a táto skompilovala, čiže to je čistá krádež, že? Dobre, počkajte, Danko, sám. A my žijeme v tejto situácii, v takejto politickej kultúre a my teraz samozrejme musíme reagovať primerane, nemôžeme sa nechaj otlkať. A práve preto budeme veľmi tvrdou opozíciou, dobre, sme veľmi tvrdou opozíciou. Dobre, pán Blaha, takže ľudia, ktorí nadobudli titul tak ako pán Matovič a tak ako pán Danko, aj pán Greling, tak v politike by nemali čo robiť, podľa vás? A viete, Danko, Matovič. Ja nechcem teraz moralizovať týmto spôsobom, pretože oni môžu byť... Nie, ale keď sa bavíme o politickej kultúre. Najlacnejšie teraz povedať, že nie. A ja vám teraz iba vysvetlujem. A prečo? Pokiaľ ten Matovič získa v tých voľbách 7,1, tak čo mám povedať, že nemá právo tam byť? No má tam právo byť, lebo získa 7,1%. Kultúry. Ja iba hovorím, že samozrejme sa mi nepáči, pokiaľ sú na najvyšších postoch v štáte plagiátori a ľudia, ktorí nemajú ani len to vzdelanie, dokonca ho ukradli, ľudia, ktorí zneužívali vlastnú matku na daňové podvody ako pán Matovič a podobne, takíto ľudia by tam nemali byť. Tom absolútne súhlasím. Len čo s tým máme spraviť? Jednoducho v ústave je napísané, že majú slobodu byť zvolení a nemôžete im to zabraniť. Takže tú demokraciu si musíme ctiť, ako pán Matovič. Povedať, či tam nemyslím si, že by tam mali byť, ale neviem ich zastaviť. Ako vy hodnotíte teda tú západnú politickú kultúru a čo by nám to malo dať, ako by mala vyzerať slovenská politika podľa tej západnej kultúry, alebo podľa tej škandinávskej. To isté, čo som sa pýtal pána Blahu. Nie, rozbehli sme takú hru, ktorá nemusí dobre skončiť. Hej. A teraz nie sme úplne izolovaným ostrovom. Aj ten svet blbne, aj Európa blbne a Slovensko blbne samozrejme vždy o niečo viac. A ten populizmus je naozaj desivý. Hej, desivý. Ja to poviem možno na takom, ja možno nepomôžem, ale pán kolega bude vedieť, teda vpustiť tyradu slov, že čo som povedal zle, ale viete, niekedy zvrhol ľud kráľa. Lebo král zneužíval svoju moc a neviem čo, a ľud sa teda nahneval a zvrhol kráľa. Ale viete, možno je na mieste otázka, a že kto zvrhne ľud. Lebo teraz, čo sa stalo módou, aj na Slovensku, pozrite sa, hej, populisti sľubujú proste riešenia, ktoré nie sú riešeniami. Hej, proste, a ľud je nastimulovaný, že sa mení narratív funkcie štátu. Hej, že štát je tu na to, aby sa o nich staral. Hej, že proste štát je tu na to, aby sa staral, pomohol, keď sa niečo nepodarí, aby to za nich opravil. A toto je celé zlé, hej, lebo to ten štát nezvládne. Ono sa z princípu vecu nemôže zvládnuť. Štát má určité funkcie a keď ich mu dáte veľa, no tak ho to zlomí a skape pod tým obrovským nákladom. A teraz otázka stojí, že čo s tým potom, vážení kolegovia. My sme naozaj sa vybrali na takúto
ťažkú cestu a ja sa bojím, že my zničíme ten štát. Hej? A otázka stojí, že kto to potom postaví. Že ak mám vystrašiť, môžem ešte vystrašiť aj niektorými ďalšími. Ja sa bojím... Ja vás to baví, ale... taký highlight už naozaj niečo. Nie, alebo, viete, lebo zase nemá zmysel sa obracať na každého a teda verím, že už niekto má dávno hlave vybetonované, presne vie, koho volí, ale pre tých, ktorí by to ešte prípadne chceli rozmýšľať, možno nejaké sádrokartonári, také malé firmy, nejakí živnostníci, ktorí teda ešte vidia, že svet nejakým funguje a kolegovia, teda okrem toho, že vám chcú zaviesť to participatívne riadenie, čiže nejaký Jano vám bude radiť, teda, že jakú zváračku si máte kúpiť, a keď ju nekúpite, tak vám to prikáže. Tak ešte vlastne tu nám hovoria, že ten Smer hovorí, že je zástancom silných regulačných zásahov intervencií zo strany štátu, kde to bude nevyhnutné. Viete, z toho ide, taký už tu bolo, ono to vždy dopadlo zle. A Švédsku, Norsku, Dánsku, to dopadlo strašne určite zle. Tak by ste to vyriešili. Tak, ste chceli Dánsko, čo hovorili, že tam je aj, taká štátna regulácia. Smer SSD spochybňuje funkčnosť neregulovaného trhu. Čiže sú to slová, ktoré by mali ľudí, ktorí vlastne 30 rokov po revolúcii vedia, ako funguje svet, ako funguje ekonomika, naozaj vystrašiť. Toto je znôžka niečo medzi a čo si po tým máme predstaviť? Brutálnym teda, populizmom, čo, komunizmom a bláznostom. Povedzte nám nejaký konkrétny príklad, teda, čoho by sa mal teda Smer dopustiť, ak by chcel dodržať tento svoj programový bod, aby sme si to vedeli predstaviť. Keď teda vy podnikáte 30 rokov, tak ako si to máme predstaviť? No však máte tú participáciu, majú, viete, že čo bude tá verejná... Tak a to sa týka zamestnancov, no. Tu teraz sa bavíme sa o tej štátnej participácii, že teda čoho by sa teda ľudia mali obávať, keď teda kritizujete tento bod, tak nám dajte nejaký konkrétny príklad. Že to je participácie? Nie. Toho štátneho zásahu. Že prečo my chceme regulovaný trh a vy chcete voľný trh? Že prečo je taký strašný ten regulovaný, aký majú Švédi, Nemci? Lebo to vždycky zle dopadlo. Viete, že regulácia vždycky zle dopadla. Vy ste, budete chcieť regulovať ceny niečoho a nakoniec to dopadne tak, že to ľudia budú chodiť kupovať do Poľska. A vlastne, keď to už ľudia kúpu v Poľsku, to z toho už absolútne nič nemáte. Lebo keď niečo kúpia tu, možno to kúpia o niečo drahšie alebo neviem čo, ale aspoň tu zostane DPH. Aspoň mám mzdu ten, čo vám to predal. Aspoň možno zaplatiť daň z príjmu ten, čo zamestnal toho, kto vám to predal. Ale vy keď zavedete systémy regulácie, ktoré sa zistíte, kým to zistíte, tak celý ten dopyt, ktorý sa bol na ten daný tovar, sa rozlezie po krajoch, realizuje sa tam a nebudú z toho absolútne žiadne dobre daňové príjmy. Čo zase spôsobí? Rozumieme, ale teda narážate teda na reguláciu cien. Vy ste obdivovali Viktora Orbána za zastropovanie niektorých cien. Potom vidíme, že v Maďarsku nebol benzín, že potravinová inflácia je tam najväčšia v Európe. Takže aspoň od regulácie takýchto cien ste upustili? Ale veď my sme nikdy ani v minulosti, dobre viete, neregulovali ceny. To nebola vôbec pravda. Ja viem, ale obdivovali, lebo ste neboli pri vláde, ale teraz ste obdivovali. Zdražovanie sme prišli naopak s balíkom, ktorý bol veľmi triezvý a rozumný, sme pomáhali prvovýrobcom najmä a snažíme sa potom aj reťazcom nejakým spôsobom regulovať tú maržu, ktorú majú prišerne veľkú. Chceli ste im pomôcť, prepáčte, len chceli ste im pomôcť tým, že im preplatíte tie nočné príplatky a tak ďalej, áno, čo od vás žiadali, áno. Len tie ste nakoniec vy ale zadali, majú, takže tie vo vzťahu, vaše, počujete, to, čo ste vy zadali, to de facto to predražuje potraviny. Môže to vysvetliť. Predražujete potraviny týmito Vo vzťahu k zamestnancom je samozrejme dobre, že majú príplatky a musia ich mať. A pokiaľ to nedokáže urobiť ten prvovýrobca, že im dokáže vyplácať, tak má pomôcť štát, pochopiteľne. Ale my nemôžeme teraz na úkor tých zamestnancov pomáhať s tou cenou potravín. My to musíme riešiť ako štát. A tam by pán Hlina povedal, to má vyriešiť voľný trh a mali by sme tu ceny také šialené, ako boli. Hej? A my hovoríme, nie, štát sa má zapojiť a riešiť túto problematiku, pretože keď vidíme, že majú obrovské zisky, povedzme reťazce, povedzme banky, tam treba zobrať a pomôcť chudobným. Ale pán kolega, ja musím reagovať, lebo pán Hlina ten svoj príklad a on to avizoval, že treba zvrhnúť ľud, hej? Tak to poviem skrátke. To znamená, že problém Slovenska sú Slováci. Toto dneska tvrdí SAS, toto tvrdí liberálna, neoliberálna strana SAS, že problém sú Slováci, lebo sú leniví, lebo ich treba viacej hnať do práce, aby podnikatelia ako pán Hlina alebo pán Sulík mohli bohatnúť. A toto je ich riešenie. Preboha ľudia, počúvajte, toto keby tu vládlo, ono tu napokon vládlo 3 roky, tak to tu aj vyzeralo, že tu jednoducho ľudia padali na ústa a banky bohatli. Lebo tie banky, ktoré dneska pán Sulík označuje, že majú primeraný zisk, rekordný zisk v histórii cez miliardu, to je vraj primerané, hej? Ale ten bežný pracujúci človek toho
toho treba skosiť ešte viac a škrtiť a tú mamičku treba zabiť. Pán Blaha, alebo zničiť. Najväčší zisk mali banky, tuším, 2016. Lebo bola konjunktúra, pán kolega, ale dneska tu máte... Za vás a dneska vtedy vám to teda nevadilo. Ale dneska tu máte infláciu, dneska ľudia naozaj trpia ťažkými sociálnymi okolnostiami a teraz, keď majú tie banky takýto obrovský zisk a navyše je tam problém s hypotékami, o ktorom veľmi vážne hovoríme, čo vy ako človek zo strednej vrstvy asi chápete, že máte nejakú hypotéku a to obvykle nie sú tí najchudobnejší ľudia, ktorí si zoberú, máte nejakú hypotéku a odrazu vám po tej refixácii stupnú úroky, že budete platiť 300 na 500. Na to, lebo tá, to, čo sme mali predtým, prečo ten štát nemôže pomôcť bonifikáciou? Prečo by to nemohol urobiť? Dokonca aj vám, otázka, ľudia, ktorí komu sú mladí, pomôže, ktorí sú v strednej vrstvy. Či skôr nemá pomôcť naozaj tým chudobnejším, ktorí na to ale nemajú. Ale to bude zastropované pre chudobných. Ja by som mal aj na to zvýšenie. Viete, a to vy hovoríte, my hovoríme, že vy to nebudete stropovať, lebo nechcete ako keby povedať, že kto bude platiť. Tá bonifikácia funguje vždy do nejakého stropu, to nie je iná. Dokonca, že vy chcete dokonca prispieť aj tým, ktorí sa hypotéka znižuje. Ale to nie je pravda. To no, nie je pravda. Áno, toto Robert Fico vysvetlil. Toto Robert Fico vysvetlil. Nie, nie, to nevysvetlil. Ten mechanizmus bude fungovať to takým spôsobom. Ten bude to nevysvetlil. Fungovať. Môžem to dokončiť? Lebo keď štyrikrát zopakujete... Nie, ja som sledoval tú situáciu veľmi pozorne. To je normálne prepracovaný mechanizmus, ktorý tu už raz fungoval. Spomeňte si, fungoval tu. Nebol s tým problém. To znamená, keď ten človek sa dostane do nejakej núdze, že nevie splácať tú hypotéku, lebo platil 300 a odrazu z mesiaca na mesiac platí 500 a naozaj tie príjmy má obmedzené, lebo to sa bude týkať týchto ľudí, tak v tej chvíli mu treba pomôcť. Toto hovoríme a tak ten mechanizmus nastavíme. To znamená, že to, čo vy dneska hovoríte, vlastne hovoríte len nejakú hypotézu, ale my vieme, ako to máme nastaviť, lebo to už raz fungovalo. Ale ja sa vrátim k tomuto. Tak Slováci sú najväčší problém pre pravicu. Slováci, bežní pracujúci ľudia. Môžeme za vysvetliť váš výrok, lebo som naozaj nepochopil. Čo to? Poďme na poslednú tému. Pán kolega, že keď už hovoríte o tých bankách, že ako sa podelili tí vaši, vy čo ste stvorili tú úžernickú... Môžem hovoriť? Nie, len už sa opakujete. Akože vy ste vytvorili nebankový trh. Úžerníkov nebankovky. Vy ste ich vytvorili. Váš poslanec bol strojcom toho, nech mu je zem ľahká. Ako sa podelili o tie ohromné zisky? Koľko odviedli? Koľko kde pristálo? Aký bol daňový výber z tých všetkých pohotovostí nebankovej, exkreditov a vašich ľudí? Povedzte. Keď už teda ja vôbec pane, neviem, o čom hovoríte, ale podľa vašej ideológie to, čo ste stvorili, by mali mať maximálnu slobodu, nie? No, pán kolega, a teraz k tomu môjmu výroku. A je brutálne nezodpovedné to, čo robia niektorí politici. Že roztočili špirálu populizmu, neskutočného populizmu, ničie vedomie ľudí a nahovárajú im, podsúvajú im, že sa menia úlohy štátu. Štát sa nemá už starať o bezpečnosť, o spravodlivosť, o obranu, o hranice, ale štát sa má starať o to, že keď niekomu proste si kúpil drahý byt a už nevládze platiť, tak mu teda ideš zaklopeš a niekto otvorí a dá mu, priplatí mu. Hej. Niekto chce podnikať v poľnohospodárstve, prídeš, zaklopeš, vy to tak podsúvate a dostaneš 5 hektárov. Viete, že lebo ono je to nedoručiteľné. Toto sa nedá doručiť, lebo to zlikviduje ten štát. Ale horšie sú tie sociologické škody takéhoto konania. Nezodpovedného populistického konania. Lebo vy tým ľuďom nahovárate, že to je úloha štátu. Neskončí to dobre, prosím. Nerobte to už. Skončí to ako v Dánsku alebo vo Švédsku. Dobre. V Dánsku alebo vo Švédsku. Dobre, páni. Tam to robia, pán kolega. Dobre, ten štát funguje regulačne. Dobre, pán Blaha. Jedný z posledných otázok. Niečo pozitívne na Ameriku, niečo negatívne na Rusko. V Spojených štátoch amerických vzniklo obrovské množstvo fantastických, kvalitných kníh, ja ich často citujem, spomeniem politologov ako je John Mersheimer, spomeniem Johna Rawlsa, spomeniem viacerých dokonca marxistických teoretikov. Autori. Mnohí... A ako štát? No napríklad toto, že majú veľmi zaujímavú kultúru v niektorých oblastiach, hej, že toto určite áno. Myslíte, že administratívy, hej, čo robia? No napríklad. Či urobili niečo pozitívne, tak určite napríklad teraz robia pozitívne to, že presne sa snažia pumpovať peniaze do ekonomiky, verejné investície. To dneska robí Bidenova vláda, povedzme, čo je určite pozitívne pre nižšie vrstvy v Amerike. Snaží sa im týmto pomôcť. Skôr lavičiar, nie? No ale toto robia, hej. Čiže tam asi to, čo hovorí vlastne pán Hlina, že to je to najhoršie na celom svete a že vlastne tým pádom ruinuje všetko. Čiže toto určite áno, v tej zahraničnej politike pochopiteľne katastrofa, vedli kopec vojen a nejaké negatívum Ruska? Negatívum napríklad rovná daň. Negatívum Ruska? Rovná daň, oni majú rovnú daň. Aha. A ja som samozrejme odporcom rovné dane. A mimo Ruska to má ešte Mongolsko, má to ešte Bolívia a chce to mať teraz Slovenská republika, keby zvládla Saska. Čiže, ale áno, pochopiteľne, Rusko je nerastná ekonomika, čiže tam tá rovná daň má možno nejaký zmysel, ale v prípade európskej krajiny, ako je Slovensko, by rovná daň bola katastrofa. Toto je pre vás tá najhoršia, alebo čo no, vás že ten režim nie je sociálno-demokratický, ako si ho predstavujem v tom ekonomickom zmysle dobre. Slova. Pán Hlina, pozitívum Ruska?
Čajkovský. A povedal som. A naozaj, že to je proste, tá hudba je úplne fantastická. Ja som myslel, že poviete teraz, že držia konzervatívne hodnoty a že tam stále alebo tá viera funguje. Nie, viete čo, tento zápas, tieto zákopy, ktoré vlastne to sú zákopy z neznalosti, nevzdelanosti. Negatívum Ameriky? USA? Negatívum? Tiež sa to tam nejakým spôsobom sype, že tá krajina bola postavená na tom, že vlastne najlepší nech vyhrajú a to je princíp, ktorý sa mi páči, že proste to umožní tým najlepším uspieť a keď uspejú, tak ešte z toho, čo uspejú a nagenerujú sa, ešte podelia a profituje z toho celá krajina a to sa začína rúcať. A to sa začína rúcať, začína to byť ľavicovejšie, dajme tomu. Liberálnejšie, aby som nepoužíval slovo ľavicovejšie, lebo v Amerike to používajú ako hodnotovo podobné, ale v európskom kontexte je proste liberalizmus a socializmus, to sú dve ideológie, okay. Každá má iné korene. Pán Blaha, čo je väčšia pliaga pre Slovensko, LGBT či korupcia? Naražate na ten výrok, ktorý použil pán Majerský. Jasne. Veľmi jasne sa vyjadrím, že pliagou je korupcia a veľkým ohrozením je ideológia dúhová LGBT, nazvime to takto, ale tí ľudia samozrejme nemôžu ich nejakým spôsobom. Pán Hlina, čo je väčším ohrozením, čo je väčšou pliagou? No v zásade tá otázka je dosť divne postavená, že... Tak odpovedzte prosím, stručne. V zásade to nemôžete spájať a určite to nemôžete spájať v nejakom takom kontexte. A desivom, ako to spojil Majerský. Korupcia je choroba, je rakovinou spoločnosti, hej? A LGBTI sú komunita, ľudia, ktorí žijú medzi nami a proste treba si na to zvyknúť aj tu medzi Karpatmi, hej? Že proste to, že sme sa teraz tvárili, že to tu nie je, alebo dobre, je to... Čiže nehovoríte o pliage, hovoríte o rakovine, dobre. Pán Blaha, o rakovine čo? O korupcii, áno, tak. Pán Blaha, čo by ste vypovedali vášmu synovi alebo dcere, keby vám povedal, že je gej? Viete čo... Opakujem, nemožno týchto ľudí, lebo nebudem teraz to dávať do tej osobnej roviny, to naozaj nie je priateľné, ale nebudem týchto ľudí nejakým spôsobom kritizovať. Oni majú svoju sexuálnu orientáciu, to je v poriadku. My sa len bavíme o tom, že či je naozaj nevyhnutné nejakú prioritu na Slovensku riešiť. Chceli ísť na pochod. A teraz, to ste vy, kedy si chodievali. Však ja som bol na jednom pochode a opakujem, že odkedy mám deti, tak už mám trošku inde tie hodnoty. Ale napriek tomu som nikdy na tých homosexuál nenadával. Iba hovorím, že presne tá ideológia, ktorá sa na silu pretláča zo západu, že tu bude 76 pohľadí, že tu budeme mať záchody pre transexuálov, že tu budeme mať manželstva pre týchto ľudí. Toto je naozaj niečo, čo Slováci nechcú. Možno by mohlo také bežné veci ako dedenie a takéto veci. Ale to je v poriadku, je to aj Robert Fico veľmi jasne povedal. Pokiaľ chceme tých praktických veciach. Za rokov ste to neurobili. Neurobilo to vláda. Že pokiaľ im v týchto praktických veciach vieme pomôcť ako dedenie a náhľady do zdravotných dokumentácií, to je jedna vec. Ale vyvarujme sa toho, aby sme tu teraz robili tie slnečkárske duhové ideológie, že tu teraz zákonite musia mať homosexuálne manželstvo. A my vidíme, že na západe to takto je a že mnohé veci títo liberáli chcú napodobňovať zo západu, dokonca adopcie detí, dokonca tie transexuálne nezmysly, čo má PSK v programe, že teraz už ako 16-ročný si môžete zmeniť pohlavie a podobne. Pre Boha, však vy nemáte ešte nárok ani na sexuálny život 16, ale máte si mať možnosť zmeniť pohlavie, to chce PSK. Takže neexperimentujme týmto extrémnym liberálnym spôsobom. Toto my hovoríme, ale to nie je homofóbia, to nie je nenávisť voči ľuďom s inou sexuálnou orientáciou. Dobre, pán Hlina, keby vám dieťa povedalo, že inej sexuálnej orientácie? Ja len takú drobnú poznámku, lebo bolo to v tom aj povestnom programe, ktorý som už odložil, v tom šestranovom smeráckom programe, že násilné pretlačanie tej ideológie. Myslím, že terminologicky sme sa mohli na tom zhodnúť, že čo je násilie a čo je násilná. Násilu, čiže ne, proti vôli ľuďom. To aj teraz násilu. A tam to je, že násilné pretláčanie. To sa myslí násilu proti vôli ľuďom. Tak sa to píše, tak to čítam. No, slovo násilné má dva významy. Buď násilu ako použitie násilia, alebo násilu proti vôli niekoho iného. Ja slovičím si myslím. Poďte späť k tej otázke. Takže, to som zvedavý, že ako... A mimochodom, tu chcem ešte takú drobnú odbočku, že to isté vyjadrenie použil aj predseda KDH, možno máte spoločného spindoktora, kde vlastne takto vzbudzujete, lebo to funguje, je to strach, vyvolať tých ľuďoch strach. A teraz odpoveď na otázku, čo by som urobil. Viete, ja som milujúci otec, milujúci svojich detí a čo by bolo, to by bolo. Ja by som... Neviem, to je taká ťažká otázka, že jak mám na to odpovedať. Keby to tak bolo, tak by to tak bolo. A čo by som mal s tým robiť? Keď povedal vaše dieťa, že chce ísť na pochod Pride, či ak sa to volá, ako keď si chodil pán Blaha, tak išli by ste... Chodil, raz som tam bol. Bože, už to toľko neomielajte. Viete, určitý moment vlastne, nechcem povedať, že má 18, môže si čo robiť, ale aj vy dáte tým ľuďom dôveru, že to, o, ten daný moment si to dieťa myslí, že toto je to najsprávnejšie, vy môžete mu
niečo k tomu povedať, ale stále sa ono rozhodne na konci. Keď hovoríte o výchove detí, len posledná poznámka, aby to bolo také ľudskejšie, že to pán Lina, myslím si, že má veľmi podobný názor na toto. Ja som to pochopil na svojom otcovi, ktorý, ja keď som bol mladý, neuveríte, 12-13 ročný, tak tu bola taká americká propaganda, že vtedy viedol George Bush starší vojnu proti Iraku, tú prvú. A teraz ja som tým Američanom držal palce, lebo som bol tak ovplyvnený tým, že áno, áno, že musia tí Američania zvíťaziť. A ja som, a môj otec samozrejme bol veľký ľavičiar a mal možno iný názor. On mi bol vzorom a vôbec nikdy mi nepretláčal ten názor. A ja som časom sám pochopil. Sám pochopil, otvoril mi možno možnosti, nejaké knižky a tak ďalej. Sám som pochopil, akého cestou sa vydať a takýmto spôsobom chce postupovať svojim deťom a verím tomu, že každý rozumný rodič, že jednoducho nemôžete im na silu pretláčať veci, musíte sa snažiť im byť inšpiráciou a vzorom a to je asi najlepšie rodičovstvo. Dobre. Máme tu pre vás ešte otázky, ktoré napísali predplatitelia Startia Premium. Poďme na to. Či ste sa niekedy za seba v politickej kariére hanbili, pán Hlina? Boli také situácie. Ano. Napríklad? Hovorím tak, do vitriny si nedávam toho Martvoňa. Akože okay. To... Prípad Martvoň. Pán Blaha? Áno, dneska sa hanbím za to, že som bol na Prajde. Čo máte spoločné s pánom Hlinom? S pánom Hlinom myslím, že obidvaja sme taký trošku taký... vieme byť veľmi vyhranení a vieme si za svojou vecou. To asi máme spoločné. Uh-huh. Pán Hlina, vy to ako vidíte? Asi áno, že zase to oduševnenie pre danú vec asi v tom by sme sa zhodli. No. Každý inú, každý, ale... Každý inú, hej, tak ale... Boli ste niekedy svedkom úplatku? Alebo ale vnúkal ja som... vám niekedy niekto, požiadal vás o úplatok? Hej, áno. A? Ako to dopadlo? Či ste na políciu? Tak, viete, môj prípad je, tak mne nikto nenúkal, pretože ja som nikomu nič nevybavoval. Od vás si pýtali, hej? Odo mňa si pýtali, ale viete, to bolo jak so stavebným povolením na železnú studničku. Hej. My sme 7 rokov vybavovali stavebné povolenie. A ja som na začiatku povedal, nikomu ani euro. Ešte, lebo tí tam, čo nám robili inžiniering, hej, že vlastne neviem, čo viete, tak sa žmúrka, neviem čo. Ja neviem, nikomu ani euro. Hej, že proste... Takže ako ani náboj na Ukrajinu, to tiež máte spolu. No nie, ale dopadli sme tak, že sme 7 rokov čakali na stavebko. Hej, takže, ale viete, tak, ale ja sa nehrám za nejakého svetého. Určite som počul, videl, rozprával sa, hej, že mne nikto nedával, nemal mi prečo dávať úplatok a ja som dosť ťažká povaha na to, aby som ja niekde niečo nosil. Pán Blaha? Ja som nežil v podnikateľskom svete, ja som bol v akademickej oblasti a tam ani nie je spôsob, prečo by niekto niekoho uplácal, takže ja som reálne nemal dôvod nejakým spôsobom naražať na korupciu, úplatky, nič podobné. A neviem si predstaviť, že okolí, v ktorom sa teoreticky ako učiteľ, že áno, že sa môže stať, že by vás chcela nejaká študentka, študent niečím uplácať, ale také sa mi nič nestalo, ale určite nič podobné. To sa asi týka skôr podnikateľov, si myslím, a bežných ľudí neviem si predstaviť, kde by sa také niečo mohlo stať. Mm-hmm. Pani, každý u nás v tejto relácii má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sa chce. Neviem, kto chce začať skôr. Ďakujem veľmi pekne. Do tej kamery. Do tej kamery. Stručne. Priatelia, Slovensko je pred ťažkou voľbou a či tu bude vládnuť progresívna extrémistická ideológia na čele s neskúsenými politikmi, ako je pán Šimečka, pán Trubán, ktorí tu chcú tvrdé drogy, ktorí tu chcú rôzne homosexuálne experimenty, ktorí tu chcú neoliberálnu ekonomiku, aby pomáhali bankárom, ako aby pomáhali podnikateľom, veľkým podnikateľom, aby škodili chudobným ľuďom, alebo tu budeme mať vládu, kde bude strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorá chce mier, ktorá nechce posielať zbranie na Ukrajinu, ktorá tu chce sociálny štát, ktorá tu nechce takéto neoliberálne experimenty a chce, aby sa ľudia mali dobre, aby tu bol na Slovensku normálny život. Pán Hlina, nech sa páči. Áno, idú voľby a ja si myslím, že je dôležité pozerať na to, že niečo kto nasľubuje, ale že máme aj šancu si pozrieť, že kto čo z tých možností, ktoré mal, čo z toho urobil. A ja si myslím, že to je dôležitý parameter pri rozhodovaní. Smer tu vládol 12 rokov, diaľnicu nemáme. Smer dokázal vygenerovať také skvosty podnikateľské ako Baštrnák, Vyboch a Böder a neviem všetko, že ak by ste naozaj pri tej voľbe za tou plentou zvažovali, tak je rozumné sa pozrieť aj na to, že do čo dokázal, niečo vám to nasľubuje, že dokáže, keď mu dôveru dáte. Ja by som naozaj bol opatrný v tom, že komu dať znova dôveru po tom všetkom, čo nedokázal. Ďakujem za rozhovor, páni, a veľa šťastia vo voľbách vám obom. Všetko dobré, ďakujem pekne. Ďakujem.